Tak? Spoda? No už môžete si cukovať, koľko chcete. Môže, kom sa je dugrcal, nie? Čo? Jak si si grgol. Ja tak grgám, keď vypijem nárazovo pivo. Ono to znie tak. Falen, ja mám ešte aj reflux, takže preto. Reflex, to povedz. Nie, reflux. Reflux. Ja viem. Takže to je normálne. Poďme už na dole, prosím, lebo už nedávam. Poďme, lebo už fakt 23.35 padá, no, boha, to toľko času bolo. Vážený, vidím vás pri ďalšom. Počkaj, a nemáme ešte... presne tak. Osel, prosím, osel. Opa. To bolo teda ako silné. To sú nejaké hecky? To Kika vyhrala. Pekné skôr, ja som mal minus neviem koľko už. Tak to keď ťa Kika rozbije, tak to je ostuda. To urážaš mu ženu práve? Nie, ale myslím o tebe. Fofko, slabé. No, zvuk je dobré? Ako petardy. To je dobré sladké, nie? Také. Ale no tá Kika, to nie je myslené urazlivo. No. Do poka začne platím? Speed test? Čo tam máš? 2,14 download, aj. Slobod den 68% of second. A svan! Jaj, to je celkom, to čudné, že je vôbec skúkáš ten stream. Dobre je. Dobre, že? To má, ale pozor, až 5,9%. Ja viem, toto nás dobre teraz oné, ofacká. Nás ničí. Vítajte, štartuje ďalšia časť relácie Duel. V tom predchádzajúcom dueli sme spomínali aj to, že Josef Wengloš bol prvým trénerom, zahraničným trénerom v anglickej Premier League. To je zaujímavé. A dúfam, že aj dnes zaznie niektorá informácia. Ozve nás zvuk. Chcem byť srandu. To teraz bolo dobre, hej? A teraz zrazu zle. Možno, že od reprákov, že kebyže to máme na sluchátkach, tak by to nerobilo. Však ide, no? Že počúvali sme aj Harien a všetko a bolo to pohodičke. To ja neviem. Tak dajme to tichšie. Ktorá bude pre vás zaujímavou. 50 otázok máme aj dnes pripravených v troch súťažných kolách. Štartujeme hneď tým prvým a oboch hráčov vám predstavíme o malú chvíľu. V tomto prvom kole sa nič nemení. 20 otázok, 10 pre jedného, 10 pre druhého. Ak to stihnete odpovedať správne, dá sa, no, proste fajnový. 10 otázok, tak. Vaše sú stovky plus 300 eur pri vašich menách. Súťažia... Ja nejako skúsim poriešiť, aby sme mali sluchatko by dvaja, alebo čo. No. Nedávno bol dovolil takýmu kamarát a podľa sú takého čava, čo tam bodlo. No, je tam miniatúra. No dobre. Dobre, stačí. Číslo 1, Rasťo, vaše prvé kolo, držím palce. No, jestli gate v OBS. Čo to je? Jaké gate? Gate. Fajn, vysvetlí. On je dobrý v tomto. A budem vám to zapäť mikrek, iba keby ti vyprávať? Aha, to nie je zlé. To je hovadina, nie? Myslíš? To je sprosto, keď to furt trepeme, tak to bude divné. Zapneme trače už. No ale máme dávať Kika, už je nervózna. Je slovo. To je, ja beriem z tohto, hej? Dobre. Je slovo. Flexibilita, synonymom slova náročnosť. Není. Nie. Správne. Mám. Medzi najslavnejších operných spevákov patrí Enrico... Iglesias. Sračka podľa mňa, ale trebol tajom. Operný spevák Caruso. Caruso. Ako sa nazýva vonkajší vzhľad alebo tvar priemyslového výrobku? Neviem, čo hovoríš vôbec. Vonkajší vzhľad alebo tvar priemyslového výrobku je? Neviem. Design. Aha. OK. Doplňte anglické úslovie. My house is my... Property. Castle, áno. Iglesias, však ten celkom si fičal pre 10 rokmi asi. Áno,
A on ešte aj teraz, pred 3-4 rokmi mal docela dva také silné hity a odtedy je zase Enrique potichu. No. No, môj dom, môj hrad. Je slovo regenerácia synonymom slova obnova? Je! Áno. Správne. Bojovníkom za občianske práva bol Martin Luther... King of Pop. King. Áno. Patrí Túr medzi bylinožravce? Nie, áno. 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 Správne. A čo je Túr? Čo to je jak bík, len krávovo bík. Nie, tak sa hovorí iba čisto kráve, odborne. Či je to bík alebo kráva, odborne sa tomu hovorí. Proste je to veľké hovado, čo proste vyzerá kráva. Dobre. Veľký mozog tvoria dve he? Miss Eri. To je celkom ľahká otázka, mám to. Kika by tu už mal nervy, že ty máš také ľahké otázky, Ford. Ja mám píči. Hej, Miss Eri. Áno. Ktorý slovenský herec hrá vo filme Adéla ešte ne... Neviete, že hrá. Ale ktorý slovenský herec? Neviem. Labuda. No. Neviete, že hrá detektíva Nika Cartera. Michal Dočolomanský. Áno. Áno, Dočolomanský. Kika, presne. Patrí platina medzi Kujnékovi? Patrí. Áno. Správne. Tá! 206, správne. OK. To je 180 korún. 40 eur. Po prvom kole má Rastio túto sumu. Na svojom konte 80% na úspešnosť. Daniel pri... Mina naopak, že dobre, ja som tu a tu je Luxor. Čo nechápem. Čo je zle? Nerieš. To som ja a to je on? Čo ste naopak? Pravený na jeho... Čo, jak naopak? Čo ste idioti? Však ja som na tom starom bielom, ty. No. Čo si dementný si, alebo sú čo? Sú úplne hňupy. Hňupy. Bravo, tak zajtra bude... Zajtra, áno, ešte zajtra. Sú to telence. Luxor na tvojou hlavou? Ty si vedľa mňa. Čo? Čo? Oni, že asi myslia tak, že pozri, že ja som tu naľavo v obraze. Aj tento. Aby sa nedostrali, a... že? Ježišmaria. Aby sa náhodou sa z toho nedostrali. To sú také detaily. Počkaj, to upravím, lebo sa dosadú sa z toho normálne. No, už je dobre? Si spokojný? Spokojní sme už všetci? Už je dobre? Hej, už, hej? Dobre, už? Už môžete, dobre? No. 10 otázok prvého kola za každú správnu odpoveď. 30 eur, poďme na to. Teraz to divné. Tak chceli ste to tak mať, tak máte to. Vy idioti, dá to naspäť. Necháme im to tak. Nie, dá to už naspäť a už nebudem s nimi ani nič. Riešiť. V ktorom meste má sídlo Matica Slovenska? Martin. Martine. Áno. Co sa netvár, že to vieš. Si typol. Nevyhnutnosť voľby medzi dvoma protichodnými možnosťami sa nazýva ty? To neviem. To neviem ani ja. To je niečo, je strašne easy. No. Nevyhnutnosť voľby medzi dvoma protichodnými možnosťami sa nazýva ty? Disproporcia. Dilema. Dilema. Aha. Koľko písmen má meno hlavného mesta Írska? 6. No ja by som mal tiež. 5. 6? 6 na blin. Áno. Ktoré citoslovce vyjadruje pobádanie pre kone, aby sa zastavili? Prrrr! Hej? Asi hej, že? Áno. Dobre. Čá. To som v živote nepočul. Čá. Aby sa zastavili, prrrr. Dobre, zježi, aký koňo. Ty máš už. Ako sa na... Čá! Jaké čá! Čá! Čak, ale však vždy sa to tak robilo, počkaj, keď sme chodívali na Pieniny a čo bol splav Dunajca, rieky Dunajca. Na čo ste chodívali? Tam sme chodili na splav rieky Dunajec s Goralmi. A vždy naspäť nás viezli oni s koňmi a tam vždy bolo prr, ale ešte aj ako decko ma to učili, že ja to musíš hovoriť prr. No, nenapadlo mi, ale tiež to poznal, no však to sa furt hovorilo, v škole sme také už brali. Takže máme 3. Nazýva vnútorne organizované... Ešte raz si tam. No. Nech o nič neprídeš. Áno. Ktoré citoslovce vyjadruje pobádanie pre kone, aby sa zastavili? Čá. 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 Aby sa zastavili prr. Čá. Vedí? Ako počúvaj. Sa nazýva vnútorne organizovaný súbor informácií, údajov, dát? Databáza. To nie je zle. Vnútorne... Databáza... Ty si... Ty chod do duelu! Však mal len 4. Čo, 4 máš z 5.
Franka tu mám napísané. On má jedno z piatich, ty máš 4 z piatich. On má, toto je horšie ako ja. Ne. Ktoré slovo je synonymom slova familiárny? Rodinný. To je čo iné. Rodinný. Prívetivý. Priateľsky dôverný, nenútený. Aha, okay. Patrí Čína medzi usporiadateľov pretekov F1? Nie. Áno. Správna odpoveď. Doriti. To som sa sekol. F1 nepozerám. Koľko si mal dobre? 4. 4 zo 7. 3 si nestihol, tak ešte 2 ti dám k tomu. Áno. Dobre. Čiže tak, mám toľko. Familiárny vám uznali. No, lebo nestihol všetky ten debil, tak ja žiť vám také, že koľko si mal asi cca. Jasné, jasné. Lebo je to nefér, vieš, keby ti dám iba 4. Luk sleduje Luhype. No, ty... Díky, Sojka. Si vole. 90 eur. Tak, rozvička. Áno, rozvička. Lukáš, vy ste čo? Potrebujeme sa zahrať. No, idem sa predstavovať. Študuje psychológiu. Neviem, čo ešte od života, ale to nevadí. No ináš, ty čo nevedia povedať R, ako by povedali toho koňa. Ako? Ty čo nevedia povedať R, ako by povedali toho koňa. Ja som inak mal problém s výslovnosťou R. Ja som kvôli tomu chodil k logopedičke. Ja som tiež chodil k logopedičke. Takže... Lebo som nevedel, ale nie kvôli R, ale ja som nevedel také, že š, č... Jaj! Š, č, š... A takéto. Alebo... Problém. Problém máme. Popko, máme problém. Výborom majú Kotleba. David má pravdu. No, prestaneme si hráčov. Mať nejaké drepy, kliky, zhyby urobiť pred druhým a tretím kolom, ktoré bude oveľa dôležitejšie ako toto prvé kolo. Rásťo, predstavíme si vás, odkiaľ... Toto vyzerá jak Luxor o 10 rokov. Áno, presne. Má takú hlavu. Úplne. Počkaj, Posvička. Ale zase nemám ju takú... Ja tu, vieš čo? To nemá veľa obezných ľudí, že väčšina ľudí toto má ešte taký záhyb, vieš, ja že keď tá takto sa zahnú. To... Tak, ale on to úplne má, ja kúkam na to neho a to úplne. Ja som myslel vlasy skoro. Ja, potrebujeme. To je taký hovoril, až kutý až po krk, toto je ono. The next Luxor. Hlavne kletisko. Počkaj, budeš mať 40 rokov, budeš streamovať aj len... Nazdor, chlapci. Sa zahriať, Bože, Luxor, nejaké... tebe tak dojebali sa tie vlasy, ešte bude nejaké memečko potom na mne spravené. No. Drepy, kliky, zhyby urobiť pred druhým a tretím kolom, ktoré bude oveľa dôležitejšie ako toto prvé kolo. Rásťo, predstavíme si vás, odkiaľ ste prišli? Prišiel som kúsok odtiaľto zo Záhorskej Bystrice. Čo robíte? Moja profesia je v oblasti informačných technológií, konkrétne navrhovanie dátových skladov pre korporácie a firemných... To neviem, čo je. This guy, this is him now. To neviem, čo môžem znamená, čo povedal. Čo povedal vlastne? Nejaké informačné sklady. Aha. Či dátové sklady, či čo? Ja aj databázy, jasné. Klientov. A vo voľnom čase ITčkár najradšej... Spí. Najradšej fotografujem, aj divú prírodu a podobne so zrkadlovkou. Rád čítam knihy. Tripietu. Ktorékoľvek. Tripi už dohral? Darilo sa, či ako? Ideš zase giftiť subov? Čo? Ideš zase giftovať subov? To mne hovor. To mne hovor, prosím ťa. On je taký, že mu povieš a on to proste spraví. Lek. Hlavne, keď klika to pýta. Tak by som sa mal vypýtať. Nie, ty nie si žena. Ja viem. Čo? Jebaj teď tady. Som sa pýtať, či si vydal. Reverzná psychológia, no. Od populárno-vedeckých až po historické romány. A... Rád si aj zacvičím. Chodívate po horách? Áno, chodívam po horách. Čo najradšej fotíte z tej prírody? Lebo niekto fotí rád motýle napríklad, niekto probačiky. Mám rád aj krajinky, ale najradšej fotím naozaj divú prírodu, zvieratá. To je jasné. To je pravda. Fivab. To môžem uznať aj ja. Nebuď zdutý. Taký. Taký najvzácnejší úlovok pre vás? Je to asi medveď grizzly z Kanady, ktorý stál asi koľko? 6 metrov od nás. Mm-hmm. Krmil sa púpavou. Ešte, že sa... To čo je za človeka? Máme medveďa pred sebou? Tak ja nezdrhám, ja si ho ešte odfotím. Ty vole!
Tak krmil púpavou. Keďže ste tu, tak čo? Všetko dobre dopadlo. Super. Krmím púpavou. Rastio, súťažiaci číslo 1. Daniel, súťažiaci číslo 2. Pozvať sa Gameraham YouTube Marka Sever? To je otázka, alebo odpoveď, alebo čo to je? Nechápem takéto komentáre. To je oznamovacia veta, alebo čo to je? Nechaj ich tak, nevedia sa vyjadrovať spisovne slovensky. Ako sme už x-krát spomínali, pracoval v automobilovom priemysle, momentálne sa venuje skôr záhradám. Z takých vašich záujmov ešte čo môžete prezradiť, čo ste ešte nespomínali? Tak, čo som nespomínal. Či už všetko ste spomínali? Skoro všetko, áno. Dobre, tak ideme hrať? Ideme hrať. To bolo celkom nudné toto, ako halo. Však, aký tam bol niekoľkokrát, vieš. Brian, ja neviem, už veľa ľudí tu píše také vety, že bez otáznika, je to jak otázka. Potom ja neviem, ja neviem, vieš. Som mňa sa stal fotograf. Skorej mne chýbajú Kikine krásne kresbičky, čo robievala. No, to ty, akože, že to mi jediné fakt chýba, že zase, keby, že je to stará Kiki, že by no, ešte sem tam nadalala. No, tak keď sa aj nechce, tak nie, ale cez to ide strašne moc, no. No, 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 tomu ver. Ja ju vidím na VŠVU, ty kokos, úplne. Neviem, ja si nevidím na tých školách, čo sa robia s ľuďmi, ale... Ale teraz sme kúkali na TikToku, ona kúka teraz TikToky furt, ty vole, ona je úplne, že furt je TikToky, jak falen. No. A bola tam nejaká dievčina, čo že každý rok ukazovala svoje kresby od 2017, 16. A to zlepšenie. To som videl. A za 4 roky nebola ani kúsok tam, jak je teraz Kika proste. Že ona už pred 3 rokmi kresla úplne, že... Tak. No úplne, ja si pamätám ešte, keď sme ešte nešli ani na fanmeet a len som zbadal Kikin profil, to sme no. sa ešte ani nepoznali. Ja som len kúkal na tie kresby, že ty môj kokot. No, to úplne... Ty vole, akože ja som bol normálne, že páf ja z toho, akože že poviem ti naozaj úprimne, že mne to strašne páčilo. Že mne už to nejde vraj píše. Možno by to chcelo len zopárkrát... To nemôžeš zabudnúť, to... Tak kebyže Filip teraz 5 rokov nerobí YouTube, no povedz mi, že bude mať úplný problém. Tak mal by som problém prvé videjka a potom by sa to dostane. Ale to sa raz, dva dobehneš, no. Vieš, to, tie veci, ktoré si už zabudol. Sa vyhovára sa aj nechce proste. Ako rozumiem ju, bývajú také tie rebelské roky, ale ja ti garantujem, že ona ešte keď bude aj na výške, tak ešte sa možno to rozbehne. Malo by, to strašne išlo. Je, akože fakt toto je jedna z malých vecí, čo mi fakt u Kiki chýba. Že to bolo fakt super. A tak keď sa nechce, tak čo no? Jasné. Si jedin s tým, že Indrovi by ty? Dal si 14 bytov, ty vole. Jak jediný z tým, ty netreb sračky, prosím ťa. Ježiš, depresia, ja mám, neboj sa, ja mám, Kika, ja mám, to je najlepšie. Ja mám alert od 100 bytov. Keď pošle 14, tak mi to vyskočí, ale viac sa neviem, ale zo pár rožko to kúpiš. Ďakujem ti pekne za 14, ale hovorím, alert mám za 100. Nečekujem každý jeden byt, čo mi dojde. Keď už to má teraz, no, mohla by si skúsiť. Boha, vyhráte duel 8 minút a stalo ste na prvom kole. To je pravda. Byty sa reklamky posiedla. Ináč, neviem, či to ešte funguje, tie reklamy, no. Ale, prepáč, nevedel som, pohodičke. Ale ja to ako vidím to tu, teda nevidel som, nepozeral som, ale vyskočím, ale o 100 bytov, no. Lebo to je, vieš, to je ako keby, mal som na načiatku bytov, som mal alert za každý cent a ľudia to zneužívali, postavili potom byty každú sekundu. A mal som tu tie samé alerty. Dobre, ideme na to? Ideme na to. Pred nami je druhé súťažné kolo, držte im palce. V druhom kole 20 otázok, 10 tém, vyberajú si naši hráči témy sami pre seba, vkladať môžete... Pamätáš si pravidla. Keď ja neviem, môžem odpovedať. Áno, viem. Ale keď dáš zle, tak sa ti odpočíta. Jasné, viem. 20, 40, 60, 80 a 100 eur. A tu sú... Jaký... to čo to dal? To je, jaký face. To čo dal? A tu sú... A tu sú... A to sú? To bolo dobré. Chcem ešte raz. V druhom kole 20 otázok, 10 tém, vyberajú si naši hráči. Fifko, bude taký zraz? Urobíme. Teraz nemôžeme, teraz sú korona. Ale urobíme, nebojte sa. Keď bude po korone, korona je najlepšia výhovorka na všetko. Fofko, nevyhováraj sa zase. Toto na mňa neplatí, Krista Boha. Korona, nemôžeme teraz robiť. Fofko. Fofko. Fofko.
Dobre, raz bude, nebojte sa. Ja to zase zorganizujem nejako, tak jak pred dvoma rokmi. Oni vždy mi to ináč, ja som to nikdy neorganizoval, vždy mi to oni za mňa zorganizovali. Že ja iba my som... to nebojte sa, vymyslím to, dobre? Ja som vždy iba sorku dal, že OK, no tak bude teda. Prisľubujem tomuto chatu, že keď sa to ukludní, ináč... Zedo Luxor vymyslí zase ale, zraz. Vieš čo je hamba, že ako východ je úplne že ultimátny vždy. Áno, stred bol tiež super. A Bratislava... Ty kokos, to bol prepadák. Ako meškali tak... sme pol hodinu, ale aj tak... Prepadák. Keď sme došli do tých Netspal, tak tam bolo 20 ľudí ako v Bratislave. Ty, a to je fakt, hamba. To hej. Nejaká proste dedinka, úplne random, tak, kde je proste dedina, Netspaliča, nepozná nikto z vás, podľa mňa. Tomu ver. Nedával som ani vieť, že tam budem, ani nič. Dal som dve storky, tri, že som... Ani nie, že som tam. Ani si neoznačoval. Ty iba, si označoval, až keď sme boli na pici. Iba spoznali to prostredie a došlo tam asi 15 kg dokopy. Na fotku, takže ako neohlásené proste na čo bolo úspešnejšie na počet ľudí ako Bratislava, čo bolo ohlásený farmy. Tak. Strač v Čechách. Inak ty sa ľúbi, že niekto chce môj podpis. No neviem, či chceš zrovna s mojou disgrafiou, ale ako kľudne ja ti ho spravím, ale nie je ničím výnimočný. V Čechách sme nerobili ešte, ale to sme chceli. Ale inak to sme tiež chceli, no. Nejaký buď pražský, alebo neviem, kde máš takú tú centrálu. Česko vôbec nie, kde mám. Bolo by super, keby že sa zistí, akú máš českú centrálu a... Vieš, na Slovensku východ je taký akčný, ale Česko, tam malo ľudí Česko. Akože Košice by som si vedel predstaviť alternatívne. Aha, ak prídeš do Prahy, tak se mnou môže... Ja sa rád stripím fotím. Tripio by som rád videl. Karvina. Kto píše? Tuto, v Karvine. Od teda domča? Je, áno. Tam chcem ísť do Karvine ináč. Ježiš Maria, ale teraz nie do epicentra. Keby my tam tušíme no, epicentrum, teraz je kvôli problém, tomu dolu. No, teraz je tam teraz za problém. Karvinej. Ale tam chcem ísť, no. Podľa domču. No. Hej, no to je blbo, že ako... Kamarátku tam mám v Karvinej. A... Chcem ísť na stredko ešte s Kikou. V Karvinej, ale sa to komplikuje kúsok, no. Tým čo oným. Si robil v Martine? To boli tie Netspaly. Kebyže počúvaš, tak vieš, no. Sme išli za jedným trotlom. Máme, čo sme party a sme mali stretávku. My dva sme spoznali? No tak to proste... To bolo prvého... Hral som si osu a zrazu sa v chate nejako... Som sa zjavil. Zjavil. To bol 1. jún 2018 MDD. A zrovna sa Kika so Svagim dohadovala na nejakom zraze a ja som zrazu zadrel, že dobre, poďme, ja vás zoberiem autom. No, ja si hrám osu proste, bez kamery, bez mikrofónu, hej? A zrazu chat sa začne dohadovať na nejakom farmite so mnou. Ja sa hrám úplne chill osu. A mŕtve osu v podstate, kde nikto není. A 20 ľudí v chate sa dohodne sa nejakí ľudia, že dáme fanmeet. Zrazu Luxor, z ničoho ti napíše nejaký Luxor, neznámy týpek, že no, však ja vás zobrezem autom. Ja hovorím si, to je nejaký debil, to je nejaký idiot. Autom nás chce zobrať cez celú republiku, na východ, nie? Až do Prešova 415 km od Bratislavy. To je nejaký idiot, ten Luxor, čo to je za človeka, vieš? A on že, no, pohode, ako na benzín, pohodičke, čo, no. A tak to nejako vzniklo naše stretávanie. Potom som ja Filipa dokopoval k štúdiu však a potom sa vlastne tie všetky videjka ukázali. Dobre, poďme už konečne na ten kolo, lebo už sa hambím pred tým četom, že takto na to serieme. No, ale pozeraj, o 3 minúty má David narodení. Koľko? 21, nie? 20... Jeden tuším. Narodeniny? Či meniny? 21 má podľa mňa, teraz budem mať narodeniny. Hej, počkaj. Nezdôležiť, 21 bude mať. Nie, 22 nie, už? 22, lebo on je 98, to si paradoxne pamätám. Ja si pamätám ešte, ak mal 20. Tak ale dobre to bolo vtedy, keď sme boli na tom stredku. To si aj ja pamätám, to akurát vtedy hovoril Dávid, že má vtedy 20, to si pamätám. To už prešli 2 roky odtedy do reči. No. Ja si na to pamätám. Ja si iba rok prešiel. Teraz si ešte pamätám, mám 20. To je neuveriteľné. Ale vidíš, ja si to aspoň pamätám. Taký starý človek už tu 20 rokov, pane Bože. A čo máme my hovoriť, Filip? V našom veku, Ježišmaria. Ale ber to pozitívne. Keď pôjdeme už do Chorvátska ďalší rok, už nemusíme dodržiavať tie cestné limity, čo tam boli, vieš? Super. Pre tých mladých vodičov. Super. Aspoň mám 24, jednoho hovať hnusný. Áno.
To sem tady ako najmladší čáve, neviem, koľko má tripy. Neviem, to by som tiež. Ale aha, Kika už je už brble. Už Kika má už reči, hen už kričí. Ajajajaj, ona má fifkiky, ona má normálne svoje mod, ja to mrdám. No, ona si ho sama nakreslila. Oh! Sama ho nakreslila, ona má... Oh my fucking god. Prvý čas som je ten tablet s perom. On má 19 roky. Ale není najmladší, to som... Tripy má... Ja, že tripy je nejaký oný... Starý, čo to rozdáva suby, 8 subov, vieš, že ty vole, ten bude mať... Si myslíš, že najmladší je, koho my máme, tak to tak je Svagi a oni, Maxo. Čo bol ten, čo bol prezlečený vtedy, vieš. Ja som myslel, že tripy má viac ako ja, som myslel, má 19. No. A rozdal 18 subov. Ty kokos. Ja, že takýto veľkosubáči sú už starší odo mňa. Tomu ver. 19, to som nečakal, že tripy má 19. Oh my god, OK. Dobre, poďme na to. Kašleme teraz na vek, ideme pokračovať v dueli. Normálne ma to, normálne Fofko, ma to. Poď. Ja mám 46. To čo? Ale počkaj, to nemôže myslieť vážne. Tu by bol najstarší divák. Ak má toľko, tak... Stranden 22. No. A naviac, ozaj som ti nepovedal. Minule, keď som bol na streame, čo aj Kokislav robil zo strich, tak mi volali chalani, že oni, vieš, čo mám toho tu na tom nočáku. No. Tak mi normálne volal, že počuj ma, Kodar mi písal, že ťa videl na streame u niekoho. Kde Kodar? Čo bol u nich, akože vo vozovni, čo mal na starosti kabel. Normálne, že už aj tam videli náš stream, ty kokos. Jaká sranda. Keď... Hen, už je polnosť, David má 22 roky. FIVIPE. A David má 22 roky. Pogratulujem mu. Všetko dobre, David. 22 je... Krásne číslo. 2x2. Tak, je to krásne číslo. Závidím. Aj Luxor. No. Chcel by som mať 22, inak by the way. No, to je tak, jo. A polnočný hype je tu. No. Dáme si na Davidovú počesť jeden sub do chatu. No. No, vieš. To je... Tak, vieš, ako chápeš. Len tak. To je... Nehovor furt. Dáme si jeden gift sub do chatu. Na Davidovú počesť. Barskomu? Random sub. Si môj najobľúbenejší streamer. Ďakujem. Ďakujem. Oh. Kto to vyhral? Stop bar. Neznám, ale gratulujem. Inak nerozmýšľal si, že by si to obmenil trošička? Tak by sa mohol, ale neviem ešte to. Musí bol najvyšší čas už. Gratulujem. A... Ideme pokračovať. Ideme pokračovať. Jak si fixnul o zmenu? Stišili sme zvuk. No, stišili sme. Shift smart. Počkaj. No, ideme na to. Kladať môžete 20, 40, 60, 80 a 100 eur. A tu sú... Toto je ten us. Tu sú. Áno, to je ono, tu sú. To sa vidíš, čo tam bude? Počujem, alebo nechceš robiť toto, že Gregor Smart? A už netreba. Greg Smart. Môžete si spoločne so mnou prečítať témy druhého kola. Nobelová cena za literatúru. Sračka. Predpony v cudzí. Jaké som robil rekonstrukciu, ako som 18? To bol 4 roky vzadu už? To už hej, to môže byť. 3,5 možno, neviem. Lux Smart, udelejte niekto. To ja som mal v tom prípade koľko? 20 rokov? Áno, ty si mal... Áno, áno, vieš prečo? Lebo ja som bol vtedy prvák na výške a ty si mal robiť bakalárku, ktorú si nespravil, lebo si nedokončil tie skúšky. Áno, áno, mal si 20. Lebo ty si už v 20-ke mal robiť bakalárku. Na Twitchi je jasné, že na Twitchi je staršie publikum, to je jasné. Ako preto nerastrimuj na YouTube, lebo tam sa to nedá som chcete zvládať. Ako aj tu vidia dosť ľudí, ale... Ale kto ide o tomto čase, vieš? Ide o to, že... A nie o tom čase, ale o tom, že... Twitch je hlavne u tých starších rozšírený, že nejak, že... Klasika, vieš, pre starších. Také to... Je tu... Neviem to opísať, ako neviem, ale... Chat na YouTube streamoch je takto, no, Begalu, to je hroza, no. No. Ako ja keby streamu na YouTube, tak tam mám 1000 ľudí, 2000 ľudí, neviem. By som tam mal tým vole sledovanú spadádnu, ale... Teraz máme koľko vlastne? 145. To stačí, pohode. Mám čakať, že sme starí, no ty vole, 19 ročnému tripimu nemôžem povedať, že starý to... to... Nej si starý, my sme starí, oni trotli. Ty vole. On to bude... Aj Kika musí stávať ale ráno, od 7.50. Však ale nemusí, kľudne chod si Kika lahnuť, nemusíš kvôli nám tu, one, čakať.
No. No, keď... choď radšej, choď, jasné. Ako keď že... si ešte ríkáš, že máš teplotu, alebo čo, no. Netreba, nehroť to. Posledný deň máš škole, teraz bude mať vysečenie už iba. Lebo to by bolo na hovno, kebyže meškáš. To je, kebyže meškáš na promócie. To sa mi nestalo, našťastie. Dobre, ideme. Komorné, ale si, po, si predstav, že medík, že pred rokom, či kedy, keď som mal tie osu streamy, to bolo 20 ľudí. To bolo komorné. To bolo komorné, ty vole. Ja si na to pamätám. Ja som čakal, že sa mi Filip ozve po streamy, aha. Mm, ale jebac. Kiki radšej sa vyspí. Áno, kašli na to. Popíšeme potom. Zajtra sa aj povenuješ, no, po škole. Ale skôr mi je blbé, že ona vieš, že to teplotu, či čo má, a vieš a všetko. Ale áno, a... netreba to. Dobre, tak dobrú. Ahoj, Kiki. Hlavne sa vyspí dobre. A potom už pokoj majú už konečne. Tak naše zlaté. No. 25 ráno na stream. No to tiež. To hej. Nemám už asi čo? Teplotu. Jaj? Teplotu bude asi pí. Aj keď sa radšej vyspí, neviem, chvíľke to bolo. Alebo sa možno len zdalo. Však vie. Ale nie, že omeral asi, keď hovoríš na teplotu. Bohu je. Nevadí... Radšej si chod láhnuť. Fakt nečakaj na to, Kika. Však zajtra sa ti povenuje. No, keď sa ti nebude ešte venovať, dneska. Napíš mi, hneď ho zvozím. Ahojte, si Cendy. Čo za pozdrav. Ďakujeme. V ich slovách, zuby, hry a... Zuby? Zuby. Čo je za ten, tam ostatnosť to? Poznáš všetko, očné, stoličky. Hračky, animovaný seriál. Šmaria, to je niečo pre bramboru. Simpsonovci, hneď. Tajná polícia, lietanie, kriminálka, to je fasa. A ľudová pieseň. Rasťo, začne témou. Nobelová cena za literatúru za... To si vybral ten to idiot. To je hňup. 20, to neviem ani čo literatúra, ja. 40. Prečo si vybral za 40? Čo je to za... Asi je ujetý, vieš, to sú tí programátori, oni sú ujetí. To je neuveriteľné. Medzi držiteľov Nobelovej ceny za literatúru... To kto vie toto? Kto toto vie? Teodor Mo. Moretti? Morovo. Daniel? Nebudem. Momsen. Tak to by som vôbec nevedel. To je taká stračková téma. On si ho ešte vyberá dobrovoľne. To je, vieš, to sú tí sebevrahovia. A to je dement potom. To je, ja to nechápem. Nemecký politik. Hlupa. A spisovateľ histórie. On nechápal asi, že teraz sa nevyberá superový. Spisovateľ asi... Vieš, ďalšom chod sa nevyberá superový. A teraz sám sa vyberá sračku? Ktorý prínos k popularizácii deň starovekého Ríma práve za to dostal tú Nobelovú cenu. Máme 96 bodov sup. To je dobré? To je... Keď bude 150, bude ďalší emot. Ja čakám, že cez september... Dobre, tak počkaj. Teraz nie, treba dávať suby ešte, ale... Tichučko. Ja ten september to chcem povypovať, lebo vždy v septembri býva, že september akcia a vtedy sú nejaké vlastnejšie suby alebo nejaké akcie a vtedy by sme mohli hitnúť tých 150 na ďalší emot, to je iba pecka. Na to čakáme, že september to budú streamy každý deň. Nor? To neviem, čo myslíš. 25 eur, ale jenom pro ľudí, co suba nemeli. No minulý rok to bolo tak, ten september, že keď niekomu donetneš suba, tak si môže predĺžiť o euro, tuším. Ono každý rok dáš iné, to je september. Ale väčšinou je to pre ľudí, čo ešte nemajú suba, no. Väčšinou to výhoda pre tých ľudí, čo ešte nemajú resub. Takže je to tak, no. A čo, už to tam bliklo? Čo? Nebliklo nič. Už mám. V roku 1903 ako vôbec teraz druhý nositeľ tejto ceny. 290. Tento čo sa týka streamu otvorené lepšie. No ináč, tento rok ideme 37 stream už. No. Daniel? Neviem, prečo to nedalo, že som predplatil. Vidíš? A vieš dať gifty za polku, keď boli tí to opäť, to by som pogiftoval aj ja. Predplatné úroveň 1. On takedy vyskočí ešte, že musíš zdieľať ten súp, alebo čo? Ježiš, ja som to asi nedal, no. To prdele. Ale tá dodatočne sa dá. A jak? No a väčšinou skús to vypnúť, zapnúť. Väčšinou na kompe mi to vyhodí. Reku si ma normálne namotal, hovorím, musíme dať normálne, že na to... No, hen, zdieľať, to je to. A tam niečo napíše, čo chceš? Tak neviem, hoci čo.
No, už to je tam. Také Luxor za 5 mesiacov sumy, pane bože, je to možné toto? 5 mesiacov Luxor, 83 šipu, hej, nejak 5000 šipu. No, úplne, proste. Ale ktorý hosti dal proste len takto sú? Luxor takto. Ale učím ich to užipovať asi pol roka, už to budem ešte vedieť. Konečne. Ale zažil si niekedy, že by ti proste toto niekto spravil? No proste nie. Tak máš zážitok aspoň do streamu, ešte čakám, že to použije aj oni. Ježišmária, koky. Ak to teda je ešte, podľa mňa bude. Ale záznam málo. Určite bude mať záznam, tam nech si to vyťahne. Som zvedavý, či použije moje slova. Máš animovaný seriál. Povedal? No, za koľko? Za 80. A 60. Ako sa volal animovaný seriál o čiernom a bielom kocúrovi podľa populárnej knihy Nataši Tanskej, ktorý nakreslil a režíroval... Puf a Muf! Hej? Áno! To bude ono! To bude Viktor ono! Kubal. Skápem, ak to bude ono. Píše proti jedna o Puf a Muf. A David píše Puf a Muf? Múrko. Múrko nie je správna. Múrko je sračka. Odpoveď, Rasťo? Nebudem odpovedať. Puf a Muf. Čo? To som, počkaj, v živote som ho nevidel. Mama mi rozprávala o tom, ako to pozerávala ako mala. Videl som z toho ukážku. Ale že vraj to veľmi dobrý, veľmi dobrá rozprávka. Murko. Murko. Ja ti dám takého Murka. Puf a Muf. Čo to je? Počkaj, ty si to pozrieš iba. Je to pekne kreslené akože. Aké to je staré? To taká old schoolovka. To sú ešte 80. roky. Je to takéto staré až? 69 až 73. To je slovenská rozprávka? Nie, to je ruská. Buďte dobrí. Budeme dobrí. Je to také akože, že morbidne to vyzerá, ale... Máte sr nový súp? Mám emócie k nemu. Oh. Máte sr nový súp, ďakujem pekne. Vítaj. Díky. To nový. Nataša Tanská, tu si pamätám ešte z literatúry. Ona, ďakujem, Maci. Čo s ním? Čo? Že tu si pamätám ešte z literatúry, keď sme sčítavali, ešte na základke tuším, Nataša Tanská. Nie? Budeme dobrí. To je taká nejaká horrorová ona. Ale to za socíku vieš, jak detská žrali, počúvaj ma. A čo budeme to, robiť mama by ti povedala, opýtaj sa Fky. Opýtaj sa Fky na to. Fakt sa na to opýtaj Fky. Ona bude vedieť. A myslím, že som to počul, daj ten názov. Možno to tak spomínal, neviem. A zase rátaj, dobre, to sú 60-70 roky, čiže musíš povedať, že na tie veky je to pekne nakreslené. Ale tento ksi vyzeral, počkaj. Toto vyzeralo brutálne. Tomu, hej. Aha, David recitoval Hviezdoslavov Kubín. No. Čo? To je legenda, to hovorím ti, to ešte decka. To decka za socíku išli. Ty kreslí na papier? No. Fuck. Každý frame, hej? Ježiši Kriste. Tak to je moc. Dobre, ne? Dobre. Takže práve som ťa odfajčil. Dozvedeli sme sa dačo. Asi máš tu 260, vidíš? Po 60, dobre. 30-200. Dobre si dal. Bez problémov. Rasťo. Však, a vieš, to je starý človek. Pamätník a nevedel. A to je ostuda si vezmi. To je ostuda. To by takí ľudia, ktorí ešte vyrastali v tej dobe, by to mali vedieť, keď mali v tej dobe decka. Vieš. Tajná polícia za... Čo to za témy? To je dobrá téma, ale dobre, poď. 20, ja neviem vôbec nič. OK. Ja 20 ročne som vedel. 40. Ja nie. Kto bol posledným náčelníkom štátnej bezpečnosti Československej tajnej polície v dobách komunistickej diktatúry? Fú, toto by som nevedel. Fú, toto fakt nie. Čo si to vybra za otázky? Lorenz. Alois Lorenz je... Ale to som počul to meno. Vôbec neviem, aký Lorenz. Alois Lorenz, to mi hovorí niečo. Nie, ale nič. Nevhodná otázka na môj. Správna odpoveď, áno. Vinetu. 240-30. Andrej Babiš, Roger Federer. Čo za odpovede? Kráľ Hurka to bol? Zase tieto profesionálne večka pseudo. No políciu za 80. To dalo? Tadu políciu? No dobre, po tejto skúsenosti, čo som počul, že čo dali za sračkovú otázku, znižujem svoju stavku na... Koľko je najmenej? 20. Dá sa dať aj 30? Nie. Tak 40. Tak daj si. Dobre. Tajná polícia.
Na čele sovietskej tajnej polície NKVD bol v rokoch 1936 až 1938 Nikolaj Ivanovič... Tak toto není šanca. To ja. To vôbec. Jej. Nevspomňujem. Rasťo, budete odpovedať? Ježov. Ježov, áno. Toto by som fakt nevedel. Vtedy Ježovština. Boris Jelcin bol tak prezident Ruska v roku 1994 až 1999. Ďalšia téma pre Rasťa. Nobelová cena za liter. Ježiši Kriste! 20. Nech sa páči. A nevyberaj počítačové hry. V roku 1932 dostal Nobelovú cenu anglický spisovateľ John Galsworthy. Vždy som počul John Galsworthy. Ako sa volá jeho najznámejšie a najrozsiahlejšie literárne dielo? Lakomec. Ale to je od iného. Sofína voľba. Sofína voľba nie je správna odpoveď. Daniel, budete odpovedať? Červený a čierny. Nie. Sága rodu Forsythovcov. Hej, mal som to na jazyku. Počul som Sága roku Forsythovcov. Počul som to niekedy akože toto, ale skôr ako paródiu, keď boli tie pseudo divadelné Muff Story. Keď si pamätáš Muff Story, čo bol seriál na Jojke. Tak tam bolo niečo, že Sága rodu Forsythovcov. No, Fortniteovcov. Ale nikdy som o tom nepočul. To som vedel, kapa. Sága rodu Forsythovcov. Ale neviem reálne, o čom to je, len som to vtedy raz počul. To je celé. Jak obaja flexili. Minus to. Akože on povedal, na čo? A on by tomu strátil peniaze. Hňupy. Ty zatiaľ by si mal 220 túto. Toľko dobre, nie? No. 10, 260. Daniel. Teraz zabojuje. Vyberie si niečo. Dominik už ide Wi-Fi? Ide, asi ide Wi-Fi, keď píše. Asi, hej. No, problémy mal. Čo by lietanie. Lietanie. 20. Lietanie za? 80. To si ani trúfam. Tvar ktorého gréckého písmena má... Keby som vedel, že závesník kusak, tak ti odpoviem možno aj. Asi tak. Takže nechaj tak. Ja by som typol možno nejaké grécké písmo. Môžeš typnúť, keď chceš. Pí. Dajme tomu. A závesník... Keby to bol dobre, neskapiem. Kozák. Písmeno Omega. Ja by som typol Omega. Ale neviem, čo je závesný kozák. Závesný kozák, Rasťo? Delta. Áno, volali ho aj kedysi Delta Plán. Roga. Tak to vôbec, to akože... Čo je závestný klzák? Delta je trojuholník, nie? Hej, alebo hej, taký hej. Ten... Hej. Závestný klzák. Tak je to závestný klzák? To je to... závestný klzák? To je závestný vak. To je závestný vak. Závestný klzák. Jaj, ale počkaj, Omega fakt vyzerá takto. Delta. Čiže Delta je trojuholník. Nie, on povedal Omega, že to má byť. Jaj? Tak Omega je takéto, jak Pikachu, ústa. Taký ten, Omega je takto. Jaj? Ale však to nevyzerá. Nie, nie, ale Omega. Delta je správnu poveď. On povedal zle. Jaj tak. Závesný klzák. Ty, tak toto by som fakt nevedel. Ja som sa letectvu nikdy nevenoval. Toto je vec, kde... Rogalo, keď povedal Rogalo, tak vieš, by si možno, že vedel, ak to vyzerá aspoň. Áno, áno, Rogalo, to ťa trkne. Závestný kuzák. Závestný kuzák. Koľko sa 20 si dal? 20 si dal. 200 korún, ale ešte stále. 200 korún. Je to dobré. Minus 190, 340. Závestka. Rasťo? Lietanie za 60. Chyťaš tie počítačové hry, ktoré tiež neviem, ale dal by som aspoň 40 minút. Ale to je taký hňup, pritom 20. Môže tam byť kľudne Fortnite, vieš, alebo Minecraft, no, proste vole. Zase. Nedal si 2x20? Nie, nedal dobre. Ja som povedal 20. Ja to už nedal som zle. Vždyť píšu celú dobu, ale občas mi to vypadávalo, to je už v tej pohode. Aha, dobre, lietanie za 20, to neviem 50. Vôbec, čo je ani ten závesný kľzák, takže 20. Lietadlo ťažšie ako vzduch. Nečas Aero, to bude určite. Aeroplán. Sa nazýva A? Airbus. Také to čo je, nie? Je, ale značka lietadla. Aero. Daniel? Nebudete. Aerodín. Uh-huh. A teraz si mnohí poviete, že však každé lietadlo je ťažšie ako vzduch, nie? Ale nie, nie je to tak. Sú aerodyny a aerostaty. Uh-huh. A aerostat je lietadlo ľahšie ako vzduch, udržujúce sa vo vzduchu účinkom statického vzlaku. Balón alebo vzduch. To čítam, číta sa tam aj za mudrého zase. Že? Ducholoď.
280. Každý ťažšia vzúka. No však ja neviem. Že bude 190. Daniel? Však bol? Ale oni sú, vieš, zase pozadu. Sochárstvo. Za 60. 20. Sochárstvo? To sú zrovna také obory, ktoré ja vôbec... Sochársky výtvor, ktorý vznikol odoberaním materiálu zo základného bloku... Sekaný. Ja by som odpovedal si tvoje peniaze, by som zobral a nazval by som to skulptúra. Neviem, čo to je, ale napadlo mi to. Rozmýšľam práve. Neviem, čo to je vôbec, ale napadlo mi to. Dobre, klikni už. ...ku hmoty sa nazýva S. Socha. Socha to nie je. S? Skulptúra. Skulptúra, áno. Vôbec neviem, čo to je, ale napadlo mi to. Ale si 120. Vôbec neviem, čo to je. Neviem, čo to je. Mne to práve nenapadlo, akože priznám sa, ale nenapadlo by ja ma neviem, to. Čo to je. Ako viem, akože, že teraz už hej, akože, ale aj tak by ma to nenapadlo. Aj tak neviem, čo to je. Dobre, ser na to. Prosím, kdo sa. Z pevného materiálu je skulptúra. Minus 250, 340. On si zoberie nejakú ľudovú pieseň, ten debil. Určite. Animovaný seriál za... 40 dáme. 40. Máš mi to zobrať, furt, typu a muf. Aký panák je hrdinom animovaného seriálu z roku 1980 až 81, ktorý nakreslil a režíroval Viktor Kubal? Ja neviem vôbec aj typnúť. Panák z križovatky? Panák z križovatky je správna... Počul som to, ale nenapadlo by ma to. Poznam, čo to je. To som nepočul nejaký panák. Ja som 40 to... som si dolaš, čo to bylo. Čo? Ja som to počul, ale nepoznám to. Kúšu to odrezáva z neho? Aha. Odpoveď áno. 380 minus 250. Vydáš ostatný debil. Urvinek vyjebaný. Daniel, poďte, skúste zabojovať ešte. Daniel, zapol. Tém je dosť. Zuby za 60. Zuby. 20. Zuby. Ako sa nazývajú nadmerne vyvinuté očné zuby niektorých... Rezáky? Ak to bude zle, tak ja by som zobral... Počkaj, neviem. Kli. Ja by som dal tesáky. Uvidíme, čo je rezáky alebo tesáky. Ale áno, sú to tesáky. Sú to tesáky, Filip, ty si mi dal normálne... Tesáky je správna odpoveď. Tesáky je správna odpoveď. Sú to, nenapadlo by ma to. Keď dneska ja verím odpovede, ty hovado. Hen. Čo? Nič neviete, že ak som povedal tesáky, ty debilko. Máš ban na 5 minút. Tak. No. Bar z takýchto trotlov, to nemusíme očúvať. Tesáky som povedal dobre. Poveď áno. Minus 190, 380. Ty bylo 60. Tak boli tie prvé 80, puf a muf, zasratý. Tak Daniel si pripočítal po dlhšom čase eurá. Rastio tak robí pravidelne. Hry a hračky za... 20, ja neviem, aké sú hry a hračky. A 60. Hry a hračky. Ako sa volala populárna hračka zo 60. a 70. rokov, pozostávajúca z dvoch guličiek z tvrdého plastu alebo dreva, zavesených na rovnako dlhých taká, šnúrkach spojených krúžkom? Jaj, áno. Tým, neviem, jak to volá. Neviem. Nevieš? Neviem ani ja. Ne. Ale mal som to ešte aj ja. Jojo to nie je. Jojo to nie je. Máte pravdu, Daniel? Nebudem odpovedať. Klik-klak. Klik-klak. A vedel kliklak, Excel, ale... Ja neviem, ak to má názov vôbec. Prvácka zranda. Opäť stalo veľmi populárnym. Deti to doniesli od niekadeľ z dovolenky. Zasa hra na múdreho, Gregor. Každý vie čo, ale no... 190, 320. A búchali s tým doma. Daniel. Zuby za 80. Zuby. Za 20. Zuby. Ja to mám tiež Slovácka. Kašovitému materiálu na dočasnú výplň poškodeného zuba hovoria Ja to poznám ako vložku, ale odborne to nepoznám. Kári F. Nevedia, ani oni nevedia odpovede. Neviem. Flomba. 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 Budem odpovedať. Rastio, nebude odpovedať Fletcher.
Fletcher. To nepoznám. Fletcher. Nikto. Nie, Fletcher som nepočul. Ja poznám len vložku, kámo. Fletcher? Podľa zubného lekára, ktorý túto metódu vymyslel pána Fletchera. Minus 270, 320. Otázky. Vložka. Rasťo? Felko. Felko miesto Pelko. Predpony v cudzích slovách. 20, ja neviem, čo slova. Predpony v cudzích slovách. No, čo hovno, to aj z kým otázka. To normálne, že... Predpony, no. Ježišmaria. Ktorá predpona má význam tisíc... To je niečo strašne easy, ja neviem. To je niečo... milý, alebo čo... Tina. Neviem. Milión Tina. Ale to nie sú ťažné iba. Daniel? Mili. Mili. Milimeter. Tisícina metra. Miligram. To bol som mili. Povedal mili? Povedal som mili, alebo také niečo. Povedal som mili. OK, tak si daj. Ja si neviem to mili. Sojka, dobrú noc. Tu chlapec sa vidí, ako máš meč pri niku? To sa nedá. Sojka, čamejs. Povedal som mili, alebo čo? Mili. Povkom, mieli. Minus 230. Ja už neviem, čo si dal nejaký milimín. 180. A. Tak všetci sa ľúčia osakov, hen. No, nech sú mám. Však teraz je Sojka populárna u Dušana. Predpony v cudzích stolovách no, za 100. No, tam bola, no. 20. Predpony, čo dáš milí možno tiež. Bolo to jasné, ale tak... Čo ja viem, ja som povedal prvé, čo mi napadlo. Je spontánny. Ktorá predpona má význam? Tisícnásobok. Ja radšej nebudem riskovať. Nedáš na čo? Tisícina. Tisícnásobok. Počkaj, tisícnásobok. Tam ti 20 sekúnd, keď chceš. Rozmýšľam. Čiže či mi niečo napadne, alebo nie. Tisícnásobok. Mám na takéto ťahy na mňa síce nemu. Ja radšej nebudem riskovať. Nechaj to tak. Ja by som skúsil nejaké mega, alebo čo, ale neviem. Ne, to nebude. Ale dobre. Rasťo? Kilo. Áno, keď som to už ten gram spomínal, tak kilogram je... Jaj, počkaj, hovorovo, kilečko. Tisícnásobok není 100, ja by som mal, že 100 je kilo, nie? Kilečko je 100, áno, máš pravdu. A liter je 1000. Tak kilo je tisícnásobok. To by som aj netypol. Ja, počkaj, ono je to podľa jednotiek premien. Áno, že mi to nedoplo. Ja neviem, ja som už kilo... Ja neviem už. Ja som mal v stredu, dávno som už mal... Že vrak, kde si môžeš kúpiť moda? Kto by sa, kde sa môžeš kúpiť moda? Kde sa dá kúpiť moda? Ten debil. Povedz mu, že... Ja kilo tisíc gramov. Je tak. Áno. Ježiš, ale tak my sme mali fyziku, vieš, kedy? Kedy sme mali fyziku? Ja som mal fyziku v roku 2011 naposledy. No, tak chci od nás takéto. Chci od nás takéto odpovede. Dobre, tak ale ja som fyziku mal naposledy tehdy. A túto oni... Toto je jednotky a nuly mám v hlave, on je všetky to kilo, kilobajty. Dobre, tak ale keď mal David fyziku a chémiu na strednej, nie, vieš. Ale nie, on nemá fyziku, chémiu, on má tie jednotky nuly na ponožkách, tak on takéto vie. Ja aj také. No. Tisíc násobok gramu. Minus... Ale ja neviem, čo sú kilobajty, megabajty, no. 330. Fyzická hodiny s Fipčom a Luxorom. Kilometr je... A ale nechaj ma už... Ale neviem všetko zase. A napadne ti to za 5 sekúnd. No. Hen, že ja viem všetko, ale neviem. Ono skorej dostane človek deja vu. A fakt to je tak, že sme sa to presne bavili, že je iné, keď niekto musí nad tým premýšľať zrovna. Keď si má na to spomenúť. A keď niekto povie tú odpoveď, tak ti to trkne no, vtedy. No. Lenže je to iné, vieš, keď si v napätí a premýšľaš. My sme tu napätí, my sme tu v horúcom kresle. Horúce kreslo, Martina Nikodýma. A nikotín už ide. Sochárstvo za 20. 20. Ako sa nazýva antická socha nadživotnej veľkosti? Mega socha. Daniel, budete odpovedať? Nie. Napríklad Rótsky je kolos. Kolos. Kolos, chodofaka a idem sa znova vychcať. Choď.
Utekám. Ale kolos by som si netypol ani vôbec. Svetlo berem si ešte. Zober si, tiež som si musel vytáhnuť. Že kilo socha tu niekto píše. No. Ježišmaria. Jaj. No, ale hovorím. Je to iné, akože keď človek musí v napätí rozmýšľať. Presne toto isté, pamätám si, boli sme u kamaráta na návšteve a u neho doma, takto sme popíjali a tiež sme sa smiali, že ha, on to nevie a toto, ale fakt iné je, keď teraz musíš rozmýšľať pred Filipom a teraz, že Fofko išiel NM chcat. NM to išlo. Ako ide život? Pomaličky, no. Však ja vám poviem tak, že ja už mám od konca maja koniec od skúšok na výške. Stihol som si chytiť aj... Čo? Ale to je pravda. Nie, ja som si už aj stihol vybrať aj diplomovku a však teraz bude krásny 5. ročník. Ženské? Ja sa venujem primárne teraz škole a robote a vieš, ja hovorím, ženy nie sú pre mňa takým podstatným meritkom, že to muselo byť nutne. Čo? Nič, lebo že ak ide život a že čo ženy hovorím, nie je to pre mňa úplne podstatné meritko momentálne, že pre mňa je... O čom bude diplomovka? Tak ja ti to môžem, medik, povedať odborne. Počkaj, jak to bolo? Keď mi dáte sekundičku, ja vám presne poviem aj názov témy, len ja si to musím vyhrabať z mailu, lebo fakt si to už nepamätám. Študuješ len kvôli titulu, alebo aj reálne ťa zaujíma, čo študuješ? Reálne ma to aj zaujíma. Môj plán je pokračovať v dopravnej psychológii konkrétne. Alebo HR a recruitment. Ak vám to niekomu niečo hovorí, tak to je moja oblasť, ktorú chcem. Jaké H čo? HR. Human Resources, čiže ľudské personálne oddelenie v preklade do slovenčiny. Bakalárku? Ja neviem, už čo som písal. To chceš veľa odo mňa. Neboj sa, zase citovanie, parafrázovanie je elementárna vec, ktorá je podstatná, aby každý ju vedel. Má mať na to naštudované a je iné robiť na výške diplomovku, a iné je robiť na štátnej škole, obzvlášť ako ja som na Univerzite Komenského, kde už by akože, že by to takto si som si nemohol dovoliť. Jaká skalická škola? Takže, neviem, ale Kika ešte stále tu. Ale... Ešte nie je podvoľa, ešte sme no okolite. Medik sa pýtal na tému, takže mám ju tu. Počkaj. Bezpečný líder na pracovisku ako prediktor kontextuálneho výkonu. V preklade to znamená, keď si dobrý manažér, tak tvoji zamestnanci dokážu urobiť robotu naviac, ktorú by neurobili, kebyže nie si dobrý manažér. Takže o tom sa zameriava tá diplomovka, čiže bude to na výskum toho. Preferencii v rámci pracovnej psychológie. Ten názov nezapakujem už po 5 sekundách. Ja som si ho teraz musel prvýkrát prečítať, lebo som ho dlho nevidel, vieš. Ja v skalici to bola kolár, aha. Ja som mal zhodu prvej bakalárke 57 a v druhej asi 33. Ty si mal 33 až prvej z tej druhej? Ale my sme ekonomická, tam je 45 povolená. Ja som mal 6% v rámci mojej bakalárky. Ale ide o to, že nevieme takú spracu školu, že tam tú tému, čo si vyťahneš, už malo asi 200 ľudí pred tebou a každý rok narastá tá zhoda. Ja čo som tu prvú odovzal, čo som 57 som mal, tak najviac zhody som mal s ročníkmi, ktoré boli rok, dva roky predo mnou. Aha. Ktoré som nemohol som o nich opísať ešte, ani nedalo sa o nich opísať, lebo tá... Jasné. Ja som začal písať tedy, keď oni. Uh-huh. A... Tá zhoda každý rok narastá strašne moc. To je pravda. To je v tom ekonomickom sprostom onom. Áno, lebo to... tam keď robíš, pracuješ primárne s teóriou a nemáš tam treba, že čerpáš s výskumom, no. Tak to je prúser, lebo vezmi si, že moja napríklad práca bude síce aj z literatúry, čiže budem si študovať aj knižky, lenže ja musím aj primárne čerpať z výskumov a týchto prác, vieš.
Ja som mal 57 a to som mal polkusté práce, som mal čisto len praktickú časť, čo som riešil jednu firmu, ktorú nikto nemohol predo mnou ešte riešiť, ale aj tak som mal zhody v takých veciach, čo proste s prácami rok dozadu, čo ja som začal tú prácu robiť 2 roky dozadu, takže ja som nemohol, to je také demencia mi to prišla strašná, tá celá zhodovosť, to úplne bolo, ako že... je to na hovno spravené, akože ono niečo má do seba ten systém, ale je ešte veľa na tom, čo treba zdokonalovať. Je to môj osobný názor, že nie je to 100%. A keby teraz tú prácu dozadu, tak má už asi 70%, vieš, tú istú, proste. Vezmi si, že u nás na UKAčke, keď už máš viac ako 10, už je problém, a keď už je 20, to už musíš fakt si vedieť vyrepovať u nás. No, na UKAčke. 45 je to u nás proste. Tak. Ako sa študoval? Ja hovorím na faka. EUBA je najviac na faka škola. To je najviac, ja poznám iba tu. Konzultantov, oponentov. Vieš čo, konzultant je fasa v tom, že keď máš dobrého konzultanta, dokáže ťa dobre naviesť. A zase oponent, pokiaľ ti dobré veci konštruktívne navrhne, ktoré môžeš napraviť v rámci záverečnej obhajoby, tak je tiež super. Ja zase hovorím, pokiaľ nemáš nejakého dementa, treba školiteľa alebo oponenta, tak je to úplne super. Ja som rád, mám dobrú školiteľku, chvála Bohu, si musím zaklopať, že som dobre vybral. Ale uvidíme, ako to bude s oponentúrou. A ďalšia vec je tá, že oponent nemusí sedieť v tej komisii, v ktorej budem reálne ja predvázať tú prácu, vieš. To je zase ďalšia vec. Myslíš si, že je dobré ísť na kuchára, keď má baví variť? Určite treba skúsiť. Možno, že zistíš po maturite, že to není niečo pre teba, čo by ťa bavilo, ale treba určite si vyskúšať, vieš. Ja vždy hovorím, čo ma baví, treba vyskúšať. Tak, jak Filipa baví YouTube, pozri sa, skúsil to, pozri sa, kde je. Tečko. Ale on hovorí o škole. Ja som skúsil nebavila. Ako? Tam vôbec nebavila. Dobre, ale to je niečo iné. Ale to chcem povedať, že trebárs. Teba bavil YouTube, tak si skúšal sa v tom zdokonalovať. A zistil si, že to ide, tak si zostal. Napríklad ja som išiel na výšku s tým, nemal som presvedčenie, že čo budem študovať, čo chcem od života. Z tej psychológie bol to vabank. A ja som až v druhom ročníku na výške prišiel, že čo reálne chcem od života. Takže ono nevadí ani, keď človek nejde na výšku. Pokiaľ máš niečo, čo ťa baví, lebo v prvom rade musí mať človek niečo, čo ho nabíja. Nebaví papať. Tak môžeš sa živiť ako profesionálny foodblogger proste. Není problém, keď človek nájde symbiózu v nejakom obore a vie ho využiť tak, aby mal z toho zárobok a zároveň ho to baví, tak to je úplne super. A toto, že FIFKO je ekonomická škola ťažká, ja som mal takú, čo sa dala dať aj bez nejakého veľkého učenia. Takže je to o škole, no. Ja som dal titul bakalára mám, bez toho, aby som sa nejako špeciálne veľa učil. Veľa skúšok som opísal, štátnici som dal tak, že mal chceli podľa mňa nechať, že nebude do faka ten debil po 2 rokoch. Čo som, štátnici som robil, ten posledný ročník som robil 3 roky, takže ako podľa mňa som mal chceli už nechať, už dajte mu už tie ečka a nech ide do faka z tejto školy. Takže je to o škole, no. Áno, veľa robí škola. No napríklad rozdiel je, kebyže si robíš. Ty si mal aký odbor? Účtovníctvo. Ale neviem, ja mám titul bakalára a zaúčtovať neviem nič. Takže je to o škole. No ako, tam vieš mať titul, ja by som išiel na inžinier, aby som to dal podľa mňa ráko a nevedel by som z toho vôbec nič. Ja za tie 3 roky som sa neučil nič na tej škole. Nič. Nič neviem. Vôbec nič. A mám BC. No. Ono ja si myslím osobne, Filip, zase, že nemusíš sa ani naučiť na tej škole, ale keď máš dobrú stáž počas štúdia, to ti strašne veľa spraví, vieš. Čiže ja hovorím, že záleží od toho, ako človek využije príležitosť v rámci štúdia. No, keď využiješ dobrú príležitosť, alebo máš dobré kontakty aspoň v nejakom obore, tak je to fasa. Napríklad, tuto hovorí chalanisko o kuchárine. Mám spolužiaka, ktorý študuje psychológiu so mnou v ročníku, môj spolužiak, má strednú kuchárinu a teraz napríklad on si robil kurz, koučerský kurz. A koučerský kurz je jedna z takých dosť drahých vecí, pretože celý kurz stojí 6000 eur pre bežného smrteľníka, pre študenta psychológie 3600 eur. A ide mu to. A viem, že chalanisko bude dobrý koučer, lebo má na to predispozícii napríklad. Čiže dá sa z barščov vypracovať ešte aj ďalej. Keď máš snahu a túžbu
aj na tej výške, ty dokážeš sa na, ešte aj na iný obor preorientovať, ale musí tam byť tá tvoja snaha z tvojej strany hlavne. No, mňa nič nebavilo, vieš. Ja som jasné, to... len ako hovorím, keď sa bavíme o tom, že dá sa, akože, že vieš. Ten, čo písal, že kuchár, že to baví, tak chod to robiť, ty treba, vole, však. Ja som povedal, nech zistí, lebo jedna vec je, že baví ťa to, ale druhá vec je tá, že či bude ťa to potom, keď reálne prídeš k tomu nejako, že pričuchniš aj v rámci štúdia, potom možno v rámci praxe, že či je to fakt to, čo chceš. Takže ja keď to baví, tak by to mal to robiť. Jasné, to je, ako jasné. Ja som nenašiel, čo mi bavilo. Ja som išiel z gymnázii, ja som dal si ekonomickú, lebo som nevedal, že čo ty, ale mňa nič nebavilo. Bude to dobrý, že ste zavarí, že? Mám ale toto nebude. Nebude. To aj niekto robí to, čo ho baví? Však čo? Ale sú ľudia, ktorých to baví. Ale vieš, ale ďalší sú takí proste... Sú ľudia, ktorí napríklad sa nedokážu nájsť tom, čo ich baví a hľadajú sa celý život. Poznám ľudí, ktorí majú no, dotyčného chalaniska, ktorého poznám, ten má tento rok 36 rokov a do dnešného dňa nevie, čo chce od života. A pamätám si ho, keď bol radový vodič, striedal rôzne typy služieb, potom vystriedal rôzne zamestnania v rámci toho oboru a do dnes deň nevie, čo chce od života. Ono je, akože áno, je to ťažké nájsť niečo, čo človeka baví, ale určite sa dá. Len treba vedieť sa samého seba dostatočne dobre poznať na to. No, kýka, hej. Vyrábame. Ale náhodou kýka dá sa aj v tom uživiť, ako ja hovorím. Je to o tom, že keď človek sa zameria na to, čo vidíš, že má to pre teba nejakú perspektívu a zistíš si o tom detaily, tak dokážeš sa v tom obore aj nejako vzdelať. Alebo zlepšiť sa. Nikdy by sme nemali tú firmu, tak neviem, čo by som delal. No to máš taká ťatička. Aj to je fasa, aj to je v pohode. Pokiaľ aspoň je to takto, že vieš, že má toto, tak je to fasa, vieš. No, keď začneš mať to v pohode. Jasné. Kýka, rozmýšľal som, že začnem streamovať, to by ti dobre išlo. Ja chcem od života ženu, je na to nejaký obor na VŠ. Žena príde, pozri sa, čím viac nad tým rozmýšľaš, uvažuješ a túžiš potom, tým je vyššia pravdepodobnosť, že to nepríde. Preto ja hovorím, nehľadaj si ženu za každú cenu, ale nechaj tomu všetko pozvolný priebeh. A čím menej to riešiš, tým bližšie sa k tomu dostaneš. Elixir, dúfam, že sa bude dariť. To hej. Kuchár, pán kuchár. A Kika však uvidíš, tak Kika ešte mladá. Ja, ježiš, ale Kika ešte je len druháku, to ešte nerieš. No, to ešte čosi. To, vieš čo? Podstatný bude pre teba tak štvrtý ročník. Vtedy môžeš začať rozmýšľať nad tým. Zatiaľ ťa to nemusí aj, až nemusí tak ešte... Aha, ty studuješ za Magara, nie? Či? Sa nemením sa? Áno, ja som na magistra, no. Lebo psychológia je len magisterský. Mista ti dáva zapravdu a víta znova, že dáva Mista. Tak se vás, associated Mista. Viem, rejný film rodičia majú ovocnú farmu, ale mňa to vôbec nebaví. No to je, no až dačo iné skúsiš. Ženy sú drahé. Ženy sú drahé. Záleží od toho, akú ženu preferuješ. Záleží od tvojich osobných preferencií. To si radšej kúp auto. Ženy sú drahé, to si radšej kúp auto. No, Elixir, teším sa, fajnotky. Dobre, okej. Storytime stream, ako dá sa? Aj tak ma to vždy vzťahol k chlapcom, pre ktorých som hovno. Tí, čo sú v lezení, majú taký ten lust do seba. Dobre, Dušan, ako uznáš za vhodné? Hovorím ti, nie je to podstatné pre ten život, ja si myslím, až tak úplne. Treba brať všetko pozvolne. To je podstatou. A čím viac pozvolne berieš väčšinu vecí, ktoré sa dejú okolo seba, tým zistíš, že je človek aj viacej kľudnejší. Tým to pádom je pravda. Tým pádom si vytváraš svoju vlastnú psychickú pohodu. No, to je, dobre, áno. Myslím si, že mohli by sme už ukončiť ja debatu psychológie. Ktorý pre ťa bavil? Matematika. Ale to len tak, keď sa občas ma bavila, tak najviac ma bavila matematika asi. Ty matematika. Mňa zase strašne bavila napríklad na strednej pedagogika, aj tá psychológia. To sme nemali. Špecká, špeciálna pedagogika bola tiež sranda. Tam, čo sa učíš o tých poruchách vývinových, to je sranda. Moja dysgrafia je tam dokonca. Motivačnú poradňu? Ale no tak, zase ono... Ja si myslím, že nie. Ono stačí, keď človek má nejaký ten prehľad okolo seba a povedzme tak, že otvorí oči, nezasavuje sa nad vecami, ktoré nie sú pre neho podstatné. A dokáže si tiež sám vytvoriť takúto motivačnú poradňu. Pozri, ja som nič neštudoval kvôli tomu, ale je to len vďaka tomu, že mám sám so sebou viac menej taký vnútorný pokoj. A strednú mám pedagogickú, bojsor. Ja som vyučený asistent učiteľa. Ja by som mohol robiť s mentálne postihnutými deťmi, poviem ti tak.
No. Na EUB ma bavilo ma na EUB nič. Matika, keď bola prvý ročník, bola pri pohode, ani nás ma nebavilo nič. Mal si z nej Ačko aspoň? EVX. Ale potom na oprave. Ečko. Lebo čo? Teória. Ja aj teória. Tak. Že príklady som dal, že dobre. A teória 1 z 30. Som s ňou, potom som bol v kabinete u nej a ona že... Ja nerozumiem, príklady úplne super a teória 1 z 30. A ja jej ríkam, že... viete, čo to teória, to je pre mňa, že to nedokážem. A dala mi iba opravný, dal som na 7 z 30, opravný dal mi Ečko. A potom som mal Ačko z matiky, lebo som opísal som teóriu tako. Je tak. Tak áno, poznáme to. Vypočítam ti úplne dobre a teória. Presne, ak niekto ti povie, že čo máš rád z pracovnej psychológie. Posudzovanie, rozhodovanie bola sranda, aj súčasná sociálna sa dala, aj SPVčko, ale došiel predmet, ten som mal teraz v letnom semestri, spotrebiteľské správanie. A to ti bola, poviem to úprimne, bola to kokotina na entu. Ja to poviem od srdca. A som rád, že som sa toho zasraného predmetu zbavil a že budem mať od neho pokoj. Sú také predmety, no. To ako fakt, počkaj ma, to bola moja nočná mora. Ešte, to som neviem, či som hovoril na streame, ale normálne ja som sa pozabudol, jak vieš, riešiš všetky veci kolo školy, som zabudol jej odoslať akože Wordovskú časť výskumu. A ešte zlomyselne mi napísala, že viete, že ste pripravili svojich spolužiakov o 8 bodov? No nehovor, nehovor. A čo teraz? Mám sa odstreliť, alebo čo? Akože, vieš, to... Ja neviem, ja tomu nerozumiem. Takže, kľudne, posúvaj. Idem ďalej. To som odpovedal. Anglické, to sa poser, to ja neviem moc. Strednú si hovoril. Vraj som suchar, lebo aromatiku. Ja budem prezident Mliečnej dráhy. Dobre. Ďalšia literatúra tiež nemám rád. Nebylo to myšlené špatne, to neviem, čo písal. Fajne si to poslúcha. Ja je motivačná poradna, že si máš otvoriť. To som hovoril už tiež, to som odpovedal. Že to nebolo myšlené špatne, píše. S duchom by sa dokázal... No, s duchom sa jedine sa rozprávať. No, on vykeca ti o všetkom. A hej, dá sa akože, že ja sa ti rozprávam na rôzne témy, ako si povieš. Duchom sa fajne počúva vraj. Toto je to, že to počúval? Neviem. Rozdávať svoje múdrosti, ale no tak chlapci, zase. Berte to tak, že raz za čas, keď sa objavím u Filipa, tak vám urobím takéto spestrenie. Ale streamovanie pre mňa vážne není. No, fajn, neviem, čo píše k čomu, preto ti tak ide s Fivkom, neviem, o čom preto to bolo. Preto ti to tak ide s Fivkom. To bolo 3 minúty, že neviem, čo to písalo. No, len čo to bolo. Neviem, keď tak, nech sa falen pripomenie v komentároch. Však, ideme duel za chvíľu už. Jeden na 5 ročné bilingválne, to sa oplatí, bilingválne je vždy dobré. Ako áno, to je fasa, keď máš C1-tkový certifikát, dá sa. Jazyky sú vždy dobré. Aké ste mali deň všetci? Som sa ináč nepýtal dneska, aký mali deň. No, inak fakt. Chatu. Viem, čo chcem od života, ale neviem, ako to dosiahnuť. Ale tripy dal gifted sú to Padre Gaming. Som ma preskočil. Viem, že ja videli, ako to dosiahnuť. Taká ma ja. Tu story. Ekonomická stredná je iné ako na výške, to je jasné, ale chápeš, ty si prešiel z Gimpla, no toto, no. Presne, to robí strašne mali, veľa. Ty, čo mali obchodné, tak ty vedeli všetko, ja som bol jak zanúbal. Aj ty z gymnázia to dobehli nakoniec, ale ja som bol, mňa to nebavilo vôbec. Ja si pamätám presne, keď som nastúpil do bakalárskeho na psychológiu, že presne strašne mali ľudia problém s vývinovou psychológiou a všeobecnou psychológiou. A pre mňa to boli veci, ktoré som si ja len opakoval zo strednej, lebo my sme mali psychológiu a my sme išli postupne, že všeobecká, vývinovka, pedagogická psychológia a potom klinická psychológia. Čiže predstavte, pre mňa to bolo zopakovanie a niečo bolo rozšírenie do určitej miery, povedzme to tak. Čiže ja som mal dobré základy vtedy, napríklad. Kiki sa vlastný podnik. Bude Kika, neboj sa. Ono človek postupne dozrie k tomu, že čo a ako. Niečo o postihnutých. Čo? Asi to, že som povedal, že o postihnutých, vieš, čo som hovoril, že mám pedagogickú asistentku. Ja usednu. Ja... Lustroval, že môže pracovať s 5 deťmi. A písal čo to tam, že
Ja premýšľam... Áno, áno. Spostínate, aha, srandy, no. Áno, áno, toto akurát kúkam, že či mám nejakú vlastnú miestnosť na rozmýšľanie. No, špeciálne deťmi, áno, srandy, ha, no. Áno, áno. Mal som inak aj autizmus, však mám chalaniska, keď ktorého sem tam chodím strážievať. To nemyslím mňa, nemyslím mňa, ale... Ale dobre, môžeš sa mi zahrať na autistu, ja viem, že mám rád, ja mám rád ľudí, čo majú vlastný svet, no. Máš nejakú miestnosť doma, kde rozmýšľaš? Ja rozmýšľam veľakrát, keď som na... Ja tak zväčša mám miestnosť, kde rozmýšľam, no na cestách viac menej rozmýšľam. Ja doma nemám takú miestnosť. Špeciálna pedagogika. Pripíti za ten giftcub, ale faunovi si nemusel dávať. Špeciálna pedagogika. A tak chodí do faka úraj. Bola sranda špecka, no, náhodou. Hype sub, díky, díky. Ja stávam až 4.40, do faka. Ojejejejej. Ja by som mal ráno stávať tak o pol 8, 8. Fálnové emoty, hen. To sú najhoršie emoty, ako som kedy videl. Elektrotechnika. Typuje ten cuk. Ja musím ísť. Dneska ideš na vycvičenie a uži si to. Budem čapať pivko nepomaletý. Kikis. Ja by som bral byť sprievodcov zo moja teračná brigáda, určite z jazykovedky a určite napríklad fotograf. Nájde sa ráčo. Fakulta sa mi rozpadala, lebo nový dekan je debil. Počka, ty si na fitke STUčke Kingpok. Ty budeš určite na fitke tým pádom. Tam je teraz nejaká obrovská kríza s pedagógmi. Kvôli novému rektorovi, čo vymenovali fakulty. Normálne, že odišli pôvodní pedagógovia, nabral 18 nových a tam je strašne, akože tam sú strašné sračky na tej na fitke STUčke. Tak ak to máš tam... Tak, jak sa povie, želám ti good luck, lebo počul som o tom, čo sa deje u vás na fakulte. Ekonomická, to už musí človeku sadnúť, alebo ju skúsi. Ja ju zvládam tak, ako no raz good, raz hard. Ja som ekonomickú, čo sme mali, Minton, to je ja, nedobré spomienky, ale tá sranda tam bola, ako. Áno. Ja som mal sranda na škole. Ako to je easy škola, EUBA. No. A ten duda však bude, ja v kúpeľke, asi rozmýšľa. Ja, áno. No to sú také vecnosti. Sú. Lúkstra myšlenkové pochody, keď troní. Práve, že paradoxne nie, Falen, mýliš sa. Nemám vám vôbec myšlenkové pochody. Mýliš sa. You've been wrong. No. Ja by som chcel dať čo s umením, lebo aj mi ľudia z okolia hovoria, že mám také umelecké sklony. Nie je sa nájsť. Záleží od toho, aké. Či sú to výtvarné, alebo hudobné, alebo herecké. Treba zisťovať. Tento píše zás vždy než dlhoník. To čo píše? To je honík proste. Jaj, zase honík. Dobre, neriešme honíka. Stojneme ďalej. Študujem ekonomické lyceum, takže... Á, Kingpok, hej, tam je Ježišmaria, tak... Si to uhádol. Tak King good luck Pok. S tou fitkou, akože to potom, kebyže náhodou daj vedieť, jak dopadneš, kdyby nieco. Má pravdu, hen, prakto, polka školy šla do piči. Áno, to je pravda. Duspinka, čavec, tripi, díky za tie suby. Napodobne dobrú. Čus. Pravnicko, to je nič. Pozícii odítame na kreditu. Prvom spočíva v tom, že má stávať 1.00. Ježiši Kriste, tak nechodí ani spať. Však za 9 minút stávaš. Po tých 3 až odletají. Aj. Nové cuk je 61 má kika a ja mám 50, the fucka. Si slabý. Čo ešte píšu? Falmia, že posiela? No, ideme o poždenie. 2 minúty spoždení. O 10. OK. Duel, však pôjde duel už, len dočítam chat. Bude! Dočítam chat, ja som vzadu ešte v chate. Novou farbou? Čo? Nechápem. No, Elixir, skús vysvetliť, čo chceš povedať. Buzi. Fál, 17% cuk. Už to pozrám od 8. triedy, ale to som ukončil 3. ročník na strednej promyslovej. To je dlhá doba. To hej. Idem spinky, kiki, pekne sa vyspinkaj a snad to pôjde už. Dobrú noc. Bo sa nevyspíš sa vôbec už. Fofko, kedy to bolo? 2014? Ty máš spáčiť, chod do faka. Tretí part poldy, teda potom súťaži u Guga. 14. bol prvý polda. 14? Tak to už je 6 rokov, čo ťa sledujem, ja to kašlem. Dobre, sme dole pomerať dlho už. Dobre, poďme na to, ideme sa vrátiť k našej pôvodnej téme. Že nemôžem, bolo stačí hĺbkových a ideme na to. Hĺbkový si. Polos. Kiki, ahojky. Sevaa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 
Hm.
no fruk to neexistuje, to sú moc zložité úvahy. Ale inak farby sú o tom len, že čo vnímajú tvoje zrakové receptory, vieš? Áno. To je len o tom, čiže farbu novú nevymyslíš. Minus 330, 360. Ty ju môžeš vidieť. Napríklad. Daniel? Ľudovú pieseň za 20. Poty ľudová pieseň. Za 20. Ľudová pesnička. Čo padlo do Richtárovej... Čo tam padlo? Čo padlo do Richtárovej studne? Žena? To ti rovno čítam. Neviem. Studne. Asi žena. To ja neviem. Toto vôbec... Anička. Rastio? Neviem, ale v ľudovej pesničke Anička nie, ale iskra do nej padla a Richtárova studňa vyschla. To si nevedel, iskra, že spadlo do Richtárovej studňa, to každý vydoval. V živote som takú ľudovú skladbu nepočul. To je najľahšia otázka, iskra spadla do Richtárovej studňa. To je čo mindfuck jak kokúd. No. Eukrva za 3, iskra. Euka tu je? Ohedné v noci, tak to je. Počkaj, my sme sa niečo chceli Evky opýtať. Je tu Evka? Puf a múf, že? Áno, teta, povedzte, puf a múf, poznáte? Puf a múf. Lebo viem, že minimálne vaša generácia na tom vyrastala, viem to od mojej mamy, že aj mama moja to sledovávala a poznala to. Takže sme sa vás to chceli opýtať, tak rovno povedzte nám. Puf a múf. Puf a múf, poznáte? Bola taká otázka v dueli. Preto sa pýtame. Lebo ja som to uhádol. On vedel, a ja som nevedel. Áno. Vidíš to? Hovorím ti to. To sú tie generácie, ktoré vyrastali presne na týchto rozprávkach a filmoch. Ja som nepoznal. No. Minus 350, 360. Danielovi zostal zmysel pre humor. Neopúšťa ho. To je dobre. Počítačové hry zastartej. Počítačové hry. Zastovečku! Zastovečku. A taká stráčka tam ja zhodím, zaujím to už. Už to vidím. Nevadí. Za 40. Počítačové hry. Ktorá firma je tvorcom mimoriadne obľúbenej počítačovej... Epic Games. Epic Games. Čo? Ty si jaká fajka. Tej hry Fortnite. Neviem. Daniel? Nebudem odpovedať. Epic Games. Boom! Dneska sme sa bavili o Fortnite zrovna. Áno. Aká to je? Aká je žanca? 0 ku 100. 0 ku 100. Fifko je postihnutý. Kto to píše? Kde to je? Kde to je? To, ja tento. Však ja prejdem na hardcore. Čo? Prejdem. To sú oni, vieš, to sú tí rýpači. Rýpači. Nechajme ich tak. Epic oni sú ubrblani, ale trd vedie. Epic Games, easy otázka. Sa volá tá firma Fortnite. Nápad vznikol z myšlienky spojiť strieľačky a budovanie z Minecraftu. Budovanie z Minecraftu? To tak bolo? To sa aj, že za to... Som sa nedivil. Budovanie z Minecraftu? To tak... To sa mi nezda také to, čo ako to povedal. No dávno už. Ježiš, nebolo. Sa to hovoria klame. Nie, nikdy. Nevyšlo asi. To sme nepozerali tento duel, čo som nevidel. Isto som tento duel ešte nevidel. A to už písal odrešenku, že sme to nevideli a tento duel som nevidel ešte. Mm-hmm. To by som si pamätal. 320 minus 350. Nevadí, tamtých som možno niekde videl, nevadí. Bylo to v jednom interviu. Dáme si ešte tú ľudovú pieseň. Dúfam, že mi to znova počítačové 20. Hry. Ľudová pesnička, opäť pre Daniela. To je taký debil. Aké poľo má rúže oko... Čo to je za otázka? Jaké poľo? Jaké poľo? Čo je poľo? To sú zase nejaké východňarské, toto je takéto veci nepoznám. Čo je poľo? What the fuck? Skikos to hral, to mi nič nehovorí vôbec. Vždy si pamätám, vôbec nič nie, to je hovadne, to si niekde inde videl. To sa ti buď snívalo, alebo čo? Alebo ja neviem čo, a to som nevidel nikde na dole ešte. Kolo. Takúto chujovinu som si pamätal. Žiadnu iskus nepamätám ani nič. Široké kolo. Zálužické. Rastio? To bol Dragula, isto to bol Dragula. To som nebol aj 100%, to ja si vždy pamätám, keď som videl. To Zálužický poľo. Dobre. Nevidel si Zálužický poľo, čo ale si? Ja nie som východňar, ja som...
polovičný Moravák, štvrtinový Maďar a štvrtinový Trnavák. Dobre? No, odkiaľ mám, aby takéto veci neviem. Ja, ale jak to ja mám vedieť? Ja nie som ani z východu. Prosím ťa. Okolo. Dúfam, to znova hry a vyhrám to dneska. No, ako? Dúfam, to znova hry a vyhrám to. Sne folkoro. Obrovské. Obrovské. Nejakú sračku pen. Také bohatstvo nás, Slovákov. Keď to zmizne, tak strátime sa v dave. No. Minus 390, 320. Rasťo. Hry a hračky za 20. Ty debil. 20. Ako sa volala obľúbená hračka zo 70. a 80. Mončičák. Rokov, ktorá bola kombináciou bábiky a plyšového zviera? By som ja nedal. Jatka. Dáš dole? Dávam normálne Mončičák. No, dobre, keď tak mi stiahneš 20, je mi to jedno. Mončičák. Pička na gumičke? Také niečo. Fakt? Daniel? Volala sa? Mončiči. Mončiči, áno. Ne. Fofko, a ale tu ne. Mám za, tu mám za sebou. Tu je na mnou. Veď sa na ňu pozri. Veď presne, bábika, plyšové zvieratko. Veď to človeku dopne automaticky. Mne to nedoplo. Neviem, ja nedoplo, vôbec mi nedoplo mi to vôbec. Teraz ona, Kitty bude sklamaná, nevieš. Ale sa nedoplo, neviem, jak bábika, plyšová hračka, čo ja viem. Ježišmaria. To je ten satan malý. Hanba. Vidíš to? Ešte aj mama ťa zvozí, to je ostuda. Ale však čo ja viem? Ja, čo som v živote nevidel Mončičáka u mojej mamky doma až svojich videí, a ja to vím, tak to je fakt ostuda. Ale pre mňa to nie je babíka, nepíšte si radko, to je satan malý. No, Mončiči, Mončičák. Minus 370, 300. Tak. David má pravdu. Poďte doma kašetci, čo ste tu. A počkaj, možno keď ti pozera s mamou. Až z toho, sekoduel. 16.30, počkaj, refreshnem si to. 16.30. Bez chrbtovej kosti, nevieš, kde je. Shame, sám si to malý. Associated, Mr. Minus 307. Show si, tak si povedal. Associated. No, dobre. 10 300. Počítačové hry. Ty hovat, koľko si dáš? 60. Fú, dobre. Dúfam, že nevieš vedieť. A ja ujímam. Zostali, Daniel. Za 20. Na záver druhého kola, dáte ich za 20 eur. Ako sa nazýva žáner online počítačovej hry pre väčší počet hráčov, do 100, inšpirovanej rovnomenným japonským filmom, ktorý sa odohráva na stále sa zmenšujúcom priestore, pričom kombinuje prežitie, prieskum... PUBG. Nie. Áno, PUBG. Nie. Ale predtým bolo ešte H1Z1. Nie, to je ten štýl hry, to sa nazýva... Je to žáner. To sa nazýva... Prežitie? Alebo tak nejak? To sa nazýva... Boj o prežitie? Nejak tak je to. King of the Hill. Aha. To by som si nezapamätal. Ale viem, o čo sa jedná v tomto. Ale som si istý. A bitky. Ale dám to až 60. Dobre. Nemám šajnu. Nehrám počítačové. O nič neprichádzate. Rasťo. Nebudem odpovedať. Ježiš, to je Battle Royale, no. Ja aj Battle Royale, ježišmaria. Však od toho sa to odvedzuje. Ja som taký idiot. Ja som presne chcel povedať Battle Royale, ale povedal som plnú sračku. Ty vole. To je ostuda. A to sa ja snažím ešte čo, nehrávam ani takéto hry. A ja som mal presahovať, že Battle Royale a povedal som úplnú demenciu. Ja sa nehambím, Honík, pretože ja som nikdy nehral PUBG, ani Fortnite, ani ja som presne vedel, že to je Battle Royale, neviem, prečo som povedal tú kravinu. Ja som presne mal v hlave, že Battle Royale poviem a viem, že to je proste, ja viem, že to je ono. Ja viem, že to je z toho prostého japonského, z japonskej stráčky, že je to odvodené. Všade sa to hovorilo, tí vole, že je to z tej japonskej stráčky, že celý Fortnite, ale Battle Royale. A ja som sadol nejaký King of the Hill, nejak úplný prosím, idiot. Prosím, Honík, či Honík, prosím, Koki, daj to proste potom prosím, do zostrihu. Prosím, daj to tam. Prosím, tam nemôžeš Koki, dávať. Koki, prosím. Za úplného vieš, idiota ja som budem. Ten dobrý a prosím, toto chcem mať za na zázname mojom. Toto chcem mať, toto je originál topka. Úplný jak idiot.
Jak idiot som povedal, idiot. Ale úplne, jak si zadral, že ja by som typol King of the Hill. Je zle. No, je zle. Vieš, kebyže to ja poviem, dobre, tak si poviem, OK, moja chyba. Stáva sa, vieš, ja to nepoznám toľko, ale ty, King of the Hill, pána Boha. A každý, to je Battle Royale proste, ten štýl hry, ten typ hry, Battle Royale, čo je proste ten, to je to za, a to je, nie je tak zle. King of the Hill. Nie je tak zle. Nemôžeš dať komand? Nechcem to už v živote vypočuť toto. Prosím, to nechcem, ja chcem. Ani klip žiadny z toho, ani to nechcem v živote vidieť. Ja chcem komand, na toto ja chcem to komand. Ja to už nechcem vidieť. PUBG, King of toto the Hill. Toto sa musí zabudnúť. Toto sa tento zabudne. Tento moment sa nestal. Battle Royale, tak sa volá tá hra. Mimochodom, na Slovensku štatistiky neexistujú. Áno, dajte Command Royale, presne tak. Našiel, ale v Spojených štátoch amerických hrá počítačové hry 50% populácie. Všetkej populácie, 50%. Takto ste hrali. Ja už nechcem pokračovať. Hrali po dvoch kolách. Rastio 300 eur, Daniel zatiaľ minus 390 eur. Máš viac jak on proste. King of the Uvidíme, Hill. Ako sa im bude dariť v tom rozhodujúcom. On to tak ako komandu, že je zle. Vidíš? Preto si musíš dávať pozor, čo hovoríš na internete. Lebo sa hneď staneš virálnym. Ale vieš, ako... Koľkokrát som dačo nepovedal a bolo to správne. A teraz, že... poviem to, vieš... King of the Hill. Toto ti musí byť mementom. A preto je dobre, že tam dali ten komand. To musí byť mementom pre teba hlavne. Sorry, že v tej odchádzame. Kole treťom. Odchádzame a ideme na King of the Hill. Rozhodujúcich 5 odpovedí z jednej aj z druhej strany. Vyberáte si témy jeden pre druhého. Na každého strane je 1750 eur. Oh, Battle Royale. Aj King of the... Ty dofakal už. Ešte z toho bude aj mým nejaký, no. Vás koľko si z toho zoberiete? 20 je minimum, 350 maximum. Tu sú témy. Mňa by zaujímavé, kde si nabral vôbec spojenie King of a the Hill. A to je, čak to bolo Hizzy, King of the Hill, tak sa volá tá hra jedna, tuším na to Battle Royale. Myslíš to Hayden z 8-1? Nie som až tak odveci, hej? No. Mužina G, zviera v úslovi. Krásy neviem. Slovenska. Neviem. Turistika. Neviem. Stalo sa v roku 1870. Potom tak možno fú. Ale to, že stalo sa v roku 1870, to bude fuck up jak kokot. Ázijská kuchyňa, baníctvo a výroky. Desiatá téma. To je sračka. Rastio, posúvajte Danielovi. Posúvam ti otázku. Liečivé rastliny. No, tu máš liečivé rastliny. Liečivé rastliny. Až 350 môžeš dať, keď chceš. Od koľko? Od 20 až po 350. 80. Dobre. Veľmi dobre, čo si tak liečivý si? Liečivé rastliny ste dostali. Za 100. No poď už! Ktorej liečivej rastline sa hovorí promincia? Po 80. Tak, toto som v živote nepočul tento pojem. Ani ja. Hlavne, že akože poznám liečivé rastliny, lebo sme zbierali, ako keď som bol menší, ale... Oceľ. Nie, skoro celú nieraz to by vedel. Meta pie... To čo je, jaká promincla? Toto nepoznám, toto vôbec nepoznám, hen toto. Ani v chate nevedeli. Počkaj, ja som dal 80, že? No, dobre. Pieporná je promincľa. Minus 490, tento názov, 300. Mety. Nevedel ani chat vôbec. To Daniel, vyberajte. Chyme sa dostanem. Prvýkrát v treťom kole pre Rastia. Stalo sa v roku 1800... Co 20, ja neviem, čo stalo. 70. Koľko? A ti ešte môžem zobrať prípadne odpoveď? Musím sa nedá zobrať. Dobre. Iba môžeš povedať, ale nie za peniaži. 21. januára 1870 zomrel v Paríži ruský spisovateľ, autor románu Kto je vinný? A volal sa Gorbačov. Alexander G. Gercen. Gorbačov, áno. A on sa tak mohol volať, aj on sa mohol tak volať. Minus 490, 360. Rastio opäť vyberá. Čo je toto za screen? Som radšej dal takto. No, Hizzy, King of the Hill. No, ťa som to zobral. Neviem, čo mi hlava povedala vtedy ten moment. Ja som spomínal niečo, vieš, lebo som spomínal aj Hayden Z1 a ja si dojebal mozog. Ty si ma zviadoval kvôli tebe. To je dobré. Aspoň viem, čo je Filipová slabina, budem ho viazť odteraz. No.
Čo som, čo stal? Nepočul som. Twitch Gercen, výborný. Aj no, minus 490, 360. Rasto opäť vyberá. Azijská kuchyňa. Ach. Koľko dáme na azijskú kuchyňu? Ja idem. 60. Sa nesereš? Za 80. A jomu sa nesere. Lahodná omáčka z fermentovaných sojových bôbov s jemnou orientálnou sladkastou chuťou. Ja by som typol, dačo. Rozmýšľam. Ja čo som ako videl v tých azijských oni, keď si ideš robiť na grill, tak tam bola taká, že... Počkám ešte. Počkaj. Áno, áno, viem, zachytil som ju, ale... No už povedz. Ja som navíš, že teriyaki omáčka. Áno. Neviem, čo to je vôbec, ale poznám iba na T. Videl som ju 100 razy, debil. Ale živote som ju neskúšal. Neviem, čo to je, ale iba som to videl. Áno. Neviem. Tak to za toto zahambím. Rastio? Neviem. Teriyaki. Ajajajajajaj. Škoda, že na to nemám penieži. Pôjde. Žerú teriyaki oriešky, to čo je? Ako? Že Dominik, že zrovna tady žerú teriyaki oriešky. Fú, to by mi nenapadlo. Neviem, čo tá omáčku ináč, iba viem, že to sa to dáva. Vím, keď si vyberáš ja, nejakých azijských. Presne, ale vôbec by mi nenapadlo, kámo. Ja by som si na azijské dala, som 150, by som si dala takú sumu. Dlho som nebol u Vietnamcov, sa musím priznať, takže možno, že aj preto by mi to... No to ja furt chodím, takže ja by som si dal tam aj takú sumičku. Ja dlho som nepočul o teriyaki, ale akože viem, čo to je. Neviem, jak to chutí. Ale vôbec ma to netrklo, no, ani by som si nespomenul. Dominika, neviem, jak to chutí. Iba viem, že... Aj som to jedol, ale neviem, jak to chutí. Dominika? Dominik. My? Aj? Že som to jedol, ale neviem. Je, že naša domča, ona z Karvinej. Ja to nie. Minus 570, 360. Daniel, vyberajte. Už neviem, čo si vyberať, to bolo iná otázka, kde by som si dal, že ja som 150, 200. Nevadí. Čo si dal z tohto? Turistika. Tak. 20? A poď sa zastaviť. Turistika. Za 80. Ako sa nazýva značkovaná turistická cesta cez najvyššie časti do dĺžky pretiahnutého pohoria alebo horskej reťaze? Vôbec neviem. Vôbec, čo to je. Tak to nie. Dominika, kamarátka jedna. Magistrála. S príkričom mesa, aha. Turistická cesta. Hrebeňovka. To je Hrebeňovka, áno. Hrebeňovka, to ste povedali ako posledné a to je správne. Počul som, ale... Dávno som... Lebo magistrála je... Počul som o tom, ale nenapadlo by ma to. Nie vždy povrchol. Sa udržím dáko, povrchole. 570 s minusom, 440 s plusom. Rasťo? Dominik, zle to nie je hrebeňovka, to je hrebeňovka. Zle dal, nie? Hrebeňovka je niečo iné zase. No, to je hrebeňovka. Tretia téma pre Daniela. Baníctvo. Baníctvo. 20. Za 350. A Daniel už musí riskovať. V ktorom okrese sa nachádza obec Červenica, kde sa nachádza najstaršia opálová baňa... Okres? Kebyže povedia kraj, ale okres. Však vieš, koľko je okresov na Slovensku? 500 tisíc. Pane Bože, to je fakt len na typovačku. Červenica. Ja typujem, že je to stredné Slovensko, ale teraz otázka, či sa jedná o Žilinský alebo Banskobystrický kraj. Ale to by tá okres. Ja viem, však podľa toho idem odvodzovať. Dajme okres Žiar nad Drhonom a hotovo. Dajme. Trebárs, ale toto si netipnem. Okres? Už si typol. Ale hovorím, že neuhádnem to aj tak. Okres Svidník. Typu, všetci, že iné úplne, každý niečo iné si sládne. Svidník. Nie je správna odpoveď. Pri Prešove, tesne pri Prešove, pár kilometrov, sú opálové bane. Najstaršie na svete. A jediné v Európe vlastne. A okres? Ale okres tých hňub, ale či je to Prešov, alebo je to iný. Medzilaborecký, alebo Kerry Krista. Povieš pri Prešove, ale to neznamená, že či je to okres Prešov. Ježiš Maria, to je také vyjadrovanie. Poviem presne, okres Prešov. A nie, že pri Prešove sú opálové bane. A čo keď je to úplne iný okres, aj keď je to kúsok od Prešova? Ako, sorry, ale toto... Aj tak spomínal, že ja na to nomu, tak dá si zle. Vieš... No.
Minus 920, 440. Kus debila, že? No. Ako áno, nie že kus pri Prešove. Poviem razantne, o čo sa jedná. Tak. Lebo môžeš povedať hocičo. No. Daniel. Giraltovce nejsú okres. Vyberajte, tretia téma prerastia. Nie, nie sú. Muži na G. Muži na G? Za 20. Za 80. Gustav Husák. Cudzinec bielej pleti v Latinskej Amerike. G. Gringo. Gringo. Je správna odpoveď. Je gringo. Nejaké granko. Ale počul som gringo. Vôbec neviem, čo to je. Ja som počul gringo. Geňo, gej. Dobre. Geňo. To co geňo? Instagram, čo si písal? Haha, hihi. Beto, ty tak debil. Debil s tým, taký debil, čo vôbec nie je smiešné. Vôbec to nie je smiešné, hej? Aby si vedel. Genocídový pes. 520 minus 920. Rasťo. Predposledná téma. Ešte dvakrát budete obaja odpovedať. Výroky. Výroky. Výrobky. 20 výrobky. Ký? Daniel? Za 350. Doplňte výrok. Klip sa dáva takže link, Ivaneho. Výrok Alberta Einsteina. Veda bez viery je chromá a viera bez vedy je slepá. Je? Chorá. Je? Raz ťa by vedel? Neviem. Je slepá. A to som len typol! To ani nepoznám. Škoda, že to je 20. To, ale vieš, fakt som nevedel, aký by bol. Ako mohol som... A v chate, že hluchá píšu a ty zna slepá. No, lebo ja som sa zamýšľal a hovorím si, niekde som to počul a že typneme, že bude to asi slepá. Asi. Je to tam. Ja sú rád, že som sa... Minus 1270, 520. Oh, jaký rozdiel, že? Wow, ty máš minus 100 iba. Ja neriskujem toľko, vieš, ja som oné sralbotka. Sralbotka. Kapitán sralbotka. Daniel, predposledná téma pre Rastia. Krásy Slovenska. Krásy Slovenska. Krásy. Fú, skúsim 20 a posunúť na viacej. Dobre. Ska. Dobre, to aj ja. Pre, deal. No, je to tam. Když tak sa to sa... V Bukovských vrchoch sa nachádza 7-metrová monumentálna socha známej včelárky Žofie Maťašovskej. Ako sa táto socha... Volá sa Včelka Mája. Volá. Včelárky, nie včielky. A čo? Tá socha ako sa volá? To je včelárka spravila sochu Včelku Máju. Čo? Víš o tom, že keď budete obaja minusa, nevyhral prakticky nikto? Ale to nie je vôbec pravda. Nie. Čelárka. To je jedno, my máme svoje. V Poloninách je to a volá sa Medová baba. Mm-hmm. Je to... Medová už baba. Už je nejaký klips. Aha. Mal som to na jazyku. Medová baba, že? Áno. Si vedel aj ty. Fofko. Lusora pivečko. Prešov a... Už ja som ma to stalo takto. Lebo je to iný. Medzilaborecký alebo Kerry Krista. Povieš pri Prešove, ale to neznamená, že či je to okres Prešov. Ježiš Maria, to je také vyjadrovanie. Poviem presne, okres Prešov. A nie, že pri Prešove sú... Nie, akože ja nemám rád proste, keď niekto proste sa nedokáže presne vyjadriť a povie len niekde. Nie, povieš proste, kde to je a hotovo. Dovi, to, že poviem proste, že niekde tam chodím od toho ako okolo horúcej kaše. Ja to nemám rád. To akože, to sú také jedny z vecí, čo ja nemám rád. Vyjadruj sa presne. Dobre už! Tam aj Lúka, medovej baby. Z hodou okolností sme sa tam boli prezvázať dětmi. 7-kilometrová túra je to po krásnej prírode. A Žofia Maťašovská bola známa aj tým, že jej medík odoberali aj v Pardubicách. Medík, však to medík. Jaký cholerik. Medík, spomínajú ťa. V Pardubiciach, tamojší bernikári. No. Tak... Z také prírody, kto by nechcel od včielok taký med zdravý. Minus 1270, 420, no raz ste posledný váš výber. Dúfam, že mi ostane zviera úslovy. Ja dúfam, že... Slavné školy neznám vôbec žiadne. Mohol byť aj tie slavné školy zasraté. Dobre.
slavné školy, povedz slavné prosím, školy. Povedz slavné školy, povedz slavné školy. Ty chceš slavné školy? Áno, ja chcem slavné školy. Zviera v úsloví. To je idiot. To je hňup. Zviera v úsloví. Ale aj tak, 350. 350, to už je jedno teraz. Ktoré úslovie charakterizuje veľavravného človeka? Veľavravného človeka. Ukecaný. O, má to mi niečo so zvieratom sa mi zdá, nie? Zviera v úsloví. Počkaj. Zviera v úsloví. Komunikatívny? Neviem. Nevadí. Ja som počul, že rečí má ako koza bobkou. Dobre, ale... Myslíš si, že to tak bude? Ja by som to povedal. OK. Peka. Úslovie? Ukecaný je ako žaba. Ukecaný ako žaba? Áno. Nie, má reči ako koza bobkou. Tocho, dofaka, že som nemal takú otázku! Jak u debilov. Hen ten krivohlavý hňup, plešatý Krista, neví vyberať ani otázky, nič proste. Mohlo to byť opačné a boli by sme obaja na tom pohodičke. A teraz zostane nejaké postraté školy. Áno. V kere ani nevíš, ale sadíš, dúfam, Max. Tak dám 350, čo už mám robiť? Posledný... Buď mám 0, alebo budem mať minus, alebo plus. Áno. Výber sumy, lebo už téma je jasná, slávne školy. Slávne školy, to znám, tak možno GH. Tak. Za 60. Takže 60 eur dávajte na slávne školy. 19 britských premiérov študovalo na chlapeckej internátej škole v E. Iné nepoznám. V Itne. Itne, áno. Aj Eton College, áno. Čo je Itne? Eton College. Hovoril na E a nie I. Jaké Itne? Eton. Ale hovoril na I. Ale to sa tak vyslovuje, ty hňu. A to ti serem výslovnosti. Áno, Eton College. Aj to by ma možno napadlo. To mi vidíš? Opačne to mali dať, ty idioti. Vidíš? A mohli sme mohli skončiť ešte napínavé, v krásnom pluse a mohli sme byť tesne vedľa seba. Také Krista, napínavé by to ešte jak bolo. Jak u hňupov normálne. Sastratí debili. Strašné. Zase. Ďalšie, Luxor a pivečko. Ale ja sa takto rozšľujem, keď nemám pivečko. Nie, to, on, nie, to nie je, to je názov streamu, inak to nedáva tomu. Jaj? To no, nie. Tak ukáž. Tocho, dofaka, že som nemal takú otázku! Jak u debilov. Hen ten krivohlavý hňup, plešatý Krista, neví vyberať ani otázky, nič proste. Si udal. Ale ne, ale fakt, ako vezmi si, že úplne inakšie by to vyzeralo, kebyže tento plešatý chuj... Krivohlavý. To je hňup, nie ňup. Hňup. Hňup. Čet, hňup. Kdyby Eton nieco. College. Prochota to z tými bolkínu dojího. To hej. Školu založil v 15. storočí. Krivohlavý hňup. Takto ste hráli, páni. Ne, akože fakt, ale ja nemám rád takýchto všelijakých oslov, trotlov a podobných takýchto hňupov. Od začiatku. Už tá rozsvička nebola to, čo ste rozsvička, si asi želali. Rozsvička s ale v každom vtákmi. Prípade ukázali ste množstvo informácií, vedomostí z tých predchádzajúcich častí a ďakujem veľmi pekne, že ste sa odhodlali k nám prísť. Ďakujem. Všetko dobré, nech sa vám darí. S Rastom poprvýkrát ideme k bankomatu. Hova, ja sme ostudne prohráli. Kemu? Tomu to krivohlavému. Ako sa vám hralo dnes? Vidíš, ešte tam je vytešený hňup pri tom bankomate a niš. Ne, hlavy by sa dalo žehliť. Žehláca doska, no. Čo je toto? Ne. Bože môj. Púf a múf. A toto je potom čo? Ten ksich to... Púf a lúf. To je však púf a lúf. Púf a lúf. Nebožeš to nejako emot? Bože, to sa nedá, ja nemôžem emoty dávať. Boha, škoda. Bože. Marko ma niečo na Reddite dáva. Ježišmaria. Co to bude zase? Choď do faka, s týmito. Toto zabanujem. Sú proformátny teší. Komentor na akého daj. Zračka. Debil.
bolo zle. No, bolo to fajn, veľmi dobré. 18 správnych odpovedí je výborný výsledok. Už vidím, jak Kokich Slavda, ešte potom aj moje rejžovacie schopnosti na tie spoločné, jak sa tam rozčúdujú. 2-0-1-9. Vstup. Vyťahni si 20 korun. Vaša výhra. Vyťahni si tvoje peniaze. Ak ju rozdelíte na dve polovice, tak to bude znak pre mňa, že sa s vami ešte raz stretnem, minimálne v našej súťaži. Ešte raz to vyskúšam. Dobre, teším sa na vás. S Rastom sa teda stretneme pri ďalšom pokračovaní relácie Duel. Dobre. Ako sa mu bude dariť, to sa dozviete, ak si nás zapnete v pravidelnom čase. Želáme vám pekný. Associated Mista. Podvečera. Tešíme sa na vás. Dovidenia. On je najebaný, ani neviem kartu. To sa dozvieť, rozdelíte na dve polovice, výborný výsledok. To som si ani nevšimol. Pomôžem vám. Aj môžem pomôcť. 2-0-1-9. A ideme, výborný výsledok. Teraz dáva 2-0-2-0. Počkej. Nejde, pomôžem vám. Nejde, pomôžem vám. Jakže, tak keď si ťa opýta prvejšie. Nejde, pomôžem ti. Nejde, pomôžem vám. Ja ti pomôžem. Dobre. 2-0-1-9. Tak to by som mal pozerať celý deň toto. Výborný výsledok. To je tak seba uspokojujúce. Nejde, pomôžem vám. Nejde, pomôžem vám. Nejdu vám rozpočuť, gáte, poďte pomôžem. Mám ukážte asistence. Oh, nejde dovnútra, nezmestí sa. Pomôžem vám. Dobre. Je moc široká. Na náš platobný pomer. Vstup. No. Vaša výhra. Oh, môj Bože. Krásne. Výborné. Dobre. Dokončili sme to. To je dobre, nie? No, to bol krásny. To bol krásny.